Pán Ježiš Kristus. Na veky, amen. Martin, hneď otázka. Prosím ťa, vysvetli nám, čo je očistec, aby sme to takto vedeli. Tak očistec, ak by sme to tak najlepšie mali vysvetliť, tak asi zrejme by sme sa mali pozrieť do katechizmu, čo nám hovorí o očistci. O očistci nám teda hovorí katechizmus v článku 1031 a 1032. Toto konečné očisťovanie vyvolených, ktoré je úplne odlišné od trestu zatratených, nazýva cirkev očistcom. Učenie viery o očistci formulovala cirkev najmä na Florenskom a Tridentskom koncile, tradícia cirkvi odvolávajúca na niektoré texty svätého písma hovorí o očistcom ohni. Očistcovom ohni. Treba veriť, že pred posledným súdom je za niektoré ľahké viny očistný oheň, pretože ten, ktorý je pravda, hovorí, že ak sa niekto rúhal proti Duchu Svätému, neodpustí sa mu. Niektoré viny mu môžu byť odpustené v tomto veku a iné v budúcom. Z toho výroku sa dá pochopiť, že niektoré viny môžu byť odpustené v tomto veku, kým niektoré v budúcom. V článku 1032 hovorí, toto učenie sa opiera aj o prax modlica za zosnulých, o ktorej hovorí, že už sväté písmo. Preto Júda Makabejský nariadil zmiernu obetu za mŕtvych, aby boli zbavení hriechu. Druhá kniha Makabejcov 12.46. Cirkev už od prvotných čias uctievala pamiatku zosnulých a obetovala za nich prosby. Najmä eucharistickú obetu, aby boli očistené a mohli dosiahnuť oblažujúce videnie Boha. Cirkev odporúča za zosnulých aj almužny, odpustky a kajúce skutky. Pomáhajme teda im a slávme ich pamiatku. Však ak Jobových synov očisťovala otcová obeta, prečo pochybujeme, že naše obety za tých, čo zomreli, im prinesú nejakú útechu. Takže tu nás vlastne povzbudzuje katechizmus k tomu, aby sme teda mysleli na to, že tá cirkev, to mystické telo Kristovo, sa skladá vlastne z tých troch zložiek. Hej, a tá láska, ako hovorí svätý Pavol, láska nemá hranic, takže ide aj po smrti. Hej. Mm-hmm. Ty si tam citoval z písma, veľakrát zaznieva argument, že ukážte mi, kde v písme sa píše o očistci, tak skúsme sa na to pozrieť, že kde sa o tom očistci v písme píše. No tak, ako sme si pred chvíľou čítali, teda v tom starom zákone je tá prvá zmienka v tej druhej knihe Makabejcov vo veršoch 40 a 46, kedy vlastne Júda Makabejský objavil pod odejmi, pod kabatmi svojich teda vojakov zabitých našli amulety, modiel z Jamnie, čo zákon Židom zakazoval a všetci si uvedomili, že zrejme to bola tá príčina, prečo padli. Všetci teda dobrovičili Pánovi a prosili, začali sa modliť za tento hriech, ktorého sa tí vojaci vlastne dopustili, aby im bol odpustený. A šľachetný Júda dokonca vyzval všetkých, aby sa chránili, aby že videli na vlastné oči, čo sa stalo tým, ktorí to spáchali, ktorí sa takého niečoho dopustili a padli. A potom urobili vlastne medzi mužstvom zbierku, ktorá vyniesla 2000 drachiem v striebre. Peniaze poslali do Jeruzalema, a aby sa vlastne za tieto peniaze slávili obety. A povedala, že to bol vlastne veľmi krásny a ušľachtilý skutok, lebo si myslel vlastne na to skriesenie tých svojich padlých vojakov, lebo ako hovorí písmo, že keby nebol, totiž očakával, že padli budú raz skriesení, bolo by zbytočné a pochábe modliť sa za mŕtvych. Bol teda presvedčený o tom, že je prichystaná dokonalá odmena pre tých, čo ako zbožní zosnuli. Je to posvetná zbožná myšlienka, preto prikázal priniesť obetu zmiernu, obetu za zomrelých, aby boli zbavení hriechu. Takže tu je vlastne tá taká základná pasáž, kedy sa spomína vlastne už
viera tých starých národov židov, tak očistí sa, teda očistí sa ešte teda v starom zákone nachádzajú pasáže, ale tie sa týkajú skôr toho, že nás povzbudzujú k potrebe modlitby, či pôstu, alebo almužny. Takže rád by som pri tomto zostal v starom zákone a spomenul vlastne tie pasáže, ktoré som tam našiel. No poďme, poďme skúsme si pár tých pasáží povedať, lebo ty si nám aj spomínal ich, tak povedz. Áno, tak konkrétne napríklad v knihe Sirachovho syna je tam pasáž v 7. kapitole, verš 37. Úprimnosť tvojho daru nech je známa každému, kto žije, ale ani mŕtvemu neodopieraj svoju láskavosť. A ďalej ešte jedna pasáž tam bola. Rob dobre spravodlivému a dostaneš veľkú odplatu. Ak aj nie od neho, určite od pána. Sirachovec 12. kapitola 2. verš. Tam tiež vlastne je to, že vlastne ten spravodlivý, ktorý je očistý, sú už považované tie duše za spravodlivé. Hej? Čiže ten verš nám hovorí, že keď robíme dobre tým spravodlivým, tak dostaneme veľkú odplatu. Hej? No a ešte, keď ostaneme v knihe Sirachovho syna, tak tam vlastne sa píše tiež o dôležitosti dobročinnosti voči zosnulým vo forme almužny, ktorá má zmiernu hodnotu za naše hriechy, kde sa hovorí horiaci oheň, horiaci plameň uhasí voda a dobročinnosť bude na zmierenie za hriech. A ešte v knihe Tobias rozdávaj štedro svoj chlieb a lej svoje víno pri pohrebe spravodlivých, ale nedávaj ich hriešnikom. Tobias 4.17. A v knihe Rút nech pán požehná človeka, ktorý neudoprel svoju dobrotu ani živým, ani mŕtvým. Rút, 2. kapitola, 20. verš. Čiže my tu v podstate sa stále stretávame s tým, že sa tu spomína nejaké konanie dobra pre živých aj pre mŕtvych. Čiže evidentne sú tu odkazy na to, že aj že má zmysel robiť dobro aj voči mŕtvým. Keďže my to nevieme fyzicky nejakým spôsobom priamo s nimi to dobro konať, tak zjavne, že tu je nejaký tak obrazne povedané, že za tých mŕtvych sa oplatí robiť dobré skutky, lebo potom tie skutky majú zmysel. Tak, no, dobre som to pochopil. Áno, no, je to vlastne jednak na užitok tých duší, ktorým pomáhame, a jednak na náš užitok, že odrátava sa aj nám z hriechov vlastne. Tým vlastne činíme vlastne ako keby aj my pokánie. A ako hovorí v Novom zákone apoštol Jakub, že vlastne súd bez milosrdenstva čaká toho, kto nepreukázal milosrdenstvo. Hej. Takže, alebo aj Ježiš v blahoslavenstvách. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Hej. Čiže tým vlastne si my zabezpečujeme to milosrdenstvo Božie. Hej. Že tým naša láska ide až za hranice smrti a myslíme na tých, ktorí zosnuli, našich blížských, aj na tých, na ktorí si nikto napríklad už v modlitbe nespomína. Hej. Ktorí fakt sú biední a čakajú, kto si spomení. Máme aj v Novom zákone potom nejaké vlastne odkazy na očistec alebo spomenutie očistca? Áno, samozrejme. V Novom zákone je vlastne tá hneď prvá pasáž v prvom evanjeliu od Matúša, kedy Ježiš hovorí pokonaj sa včas so svojím protivníkom, kým si s ním na ceste, aby ťa protivník nevydal sudcovi a sudca strážnikovi a aby ťa neuvrhli do väzenia. Veru, hovorím ti, nevídeš odtiaľ, kým nezaplatíš do ostatného haliera. Vlastne tu jasne vidíme, že keďže v nebi nemusí byť zaplatený žiadny posledný cent a z pekla už vlastne žiadne oslobodenie neexistuje, preto sa odkaz musí sťahovať na to tretie miesto. Hej, Matúš používa slovo väzenie, ktoré
sa v kresťanskej tradícii používa ako odkaz na stav existencie v posmrtnom živote, ktorý nie je ani nebom, ani peklom. Toto väzenie je dočasným stavom existencie, v ktorom je odĺžený trest za hriech. Čo je teda toto väzenie? Nemôže to byť nebo, pretože nebo znamená, že všetky minulé hriechy sú odpustené. Nemôže to byť peklo, pretože z pekla nie je úniku. Takže vychádza nám to tak, že Ježiš tam hovorí vlastne o očistci. To je v tejto pasáži. Teda Matúš, áno. No a ďalej tam spomeniem ešte ďalšiu pasáž, kde tiež vlastne Matúš píše o tom, ako Ježiš hovorí, že preto vám hovorím, ľuďom sa odpustí každý hriech i rúhanie, ale rúhanie proti duchu sa neodpustí. Ak niekto povie niečo proti synovi človeka, odpustí sa mu. Kto by však povedal niečo proti Duchu Svätému, tomu sa neodpustí ani v tomto veku, ani v budúcom. Ježiš tu vlastne hovorí o hriechu proti Duchu Svätému. Z toho vyplýva, že niektoré hriechy môžu byť v budúcom svete odpustené. Vieme, že v pekle nie je oslobodenie a v nebi doň nemôže vstúpiť nič nedokonalé. No a ako vidíme, že na sledujúcej časti hriech sa neodpúšťa, keď duša dosiahne svoje konečné miesto určenia, pretože v nebi nie je potrebné žiadne ďalšie odpustenie. A potom... A spomínajú aj iní evangelisti? V evangeliu podľa Lukáša je vlastne tiež podobná pasáž, ako má Matúš. Tiež sa tam vlastne spomína väzenie. Je to v 12. kapitole, vo verši 58-59. Keď ideš so svojím protivníkom pred vrchnosť, usiluj sa s ním cestou vyrovnať, aby ťa nezavliekol k sudcovi, lebo sudca ťa vydá drábovi a dráb ťa vrhne do väzenia. Hovorím ti, nevidíš odtiaľ, kým nezaplatíš do ostatného haliera. Takže tam je vlastne to podobné také prirovnanie, ako má Matúš. Potom som vlastne v písme narazil na isté podobenstvo o vernom sluhovi, ktoré sa nachádza v Lukášovom evanjeliu. Toto podobenstvo však pojednáva skôr o, je to také učenie o následkoch hriechu, ktoré sa nachádza v jeho evanjeliu. Konkrétne teda vo veršoch 42 a 48 12. kapitole. Pán povedal, kto je teda verný a múdry správca, ktorého pán ustanoví nad svojou čeľaďou, aby jej načas dával určený pokrm. Blahoslavený sluha, ktorého pán pri svojom príchode nájde tak robiť. Veru, hovorím vám, ustanoví ho nad všetkým, čo má. Ale keby si ten sluha v srdci povedal, môj pán voľa ako nejde, a začal by byť sluhou a slúžky, jesť, piť a opíjať sa, pán toho sluhu príde v deň, keď to najmenej čaká a v hodinu, o ktorej nevie. Oddelí ho a dá mu podiel medzi nevernými. Toho sluhu, ktorý poznal vôľu svojho pána, no nepripravil sa a nesplnil jeho vôľu, veľmi zbijú. Toho, ktorý ju nepoznal a urobil niečo, za čo si zaslúži bitku, menej zbijú. Kto mnoho dostal, od toho sa bude mnoho požadovať. A komu veľa zverili, od toho budú viac žiadať. Vlastne v tomto podobenstve Ježiš akože varuje svojich učeníkov, aby boli pripravení na jeho príchod, lebo príde v chvíľu, v hodinu, kedy neočakávame. Hej. Ježiš vlastne v tomto opise hovorí, že tie možné tresty, ktoré môžu tí nepripravení služobníci utrpieť pri jeho príchode. Hej. Že stručne povedané, Ježiš predstavuje spojitosť trestu v posmrtnom živote, buď večný alebo dočasný, v závislosti od skutkov človeka. Hej. Opýtam sa teda, čiže prešli sme vlastne starý zákon, prešli sme nový zákon, majú, máme tam vlastne aj nejaké listy alebo skutky apoštolov, je aj niekde tam zmienka? Áno, áno. Tak čo sa týka učenia o očistci, to spomína svätý Pavol vo svojom prvom liste Korinťanom, 3. kapitole, o veršoch 11 až 15.
kde píše: lebo nik nemôže položiť iný základ, okrem toho, čo už je položený. A ním je Ježiš Kristus. Či niekto na tomto základe stavia zo zlata, striebra, drahých kameňov, dreva, sena či slamy, dielo každého vyjde na javo. Tento deň ukáže, lebo sa zjaví v ohni a oheň preskúša dielo každého, aké je. Či je dielo, ktoré naň postaví, zostane, ten dostane odmenu. Či je dielo zhorí, ten utrpí škodu, on sa však zachráni, ale tak, ako cez oheň. Tam vlastne Pavol hovorí, že ten skúsený staviteľ stával základ, že každý človek na ňom stavia. Hej, že vlastne tam Pavol hovorí, že tie dobré skutky, ktoré sú z tých drahých materiálov, hej, zlata, striebra a drahých kameňov, tak tie vlastne človeku ostávajú, ale keď má zo sebou aj tie zlé, ktoré prirovnáva ku drevu, senu či slame, tak tie bohužiaľ musí spáliť ten oheň. On sa však, ten človek, zachráni, zhoria iba tie skutky, ktoré s ním odišli do večnosti. Čiže tu z toho je zrejme, že v podstate ten oheň, to je taká ako keby Božia spravodlivosť, kde sa to cez prizmu tej Božej spravodlivosti pozerá Boh na naše skutky a tie dobré vydržia, prejdú a posunú nás do neba, a tie zlé vlastne on spáli, a ak prevažujú, tak buď sme vo čistci, alebo ak tých dobrých máme naozaj minimum, tak končíme v pekle. Čiže toto je asi taký odkaz tých slov. Chcem sa ťa opýtať, ako to bolo v prvotnej cirkvi. Verila prvotná cirkev v existenciu očistca, po prípade, čo o očistci hovorili cirkevní otcovia? No, tak čo sa týka prvotnej cirkvi, tam áno, tam je nevyhnutné poznamenať, že cirkevní otcovia jednomyselne súhlasili vo viere očistci jednomyselne s tým súhlasili a vo svojich náukách sa vyjadrovali síce rozdielne. Všetci verili, že miesto očistenia existuje po smrti. A jednomyselný výklad otcov ďalej podporujú nápisy na hrobkách, katakombách prvých mučeníkov, zosnulých veriacich katolíckej cirkvi. V mnohých týchto nápisov, ktoré niektoré pochádzajú z prvého storočia, zosnulí kresťania prosia o modlitby živých, napríklad: vo svojich modlitbách pamätaj na nás, ktorí sme išli pred tebou. Už vlastne dávne liturgie odrážajú vieru v očistec. Pri svätej omši od samého začiatku pripomínala si zosnulých veriacich s modlitbami za pokoj a odpustenie ich hriechov. Vo 4. storočí Cyril Jeruzalemský vyjadril vieru v cirkvi, že dušiam, za ktorých sa modlia počas omše, sa dostáva veľmi veľkej úľavy tradičnej latinskej omši, ktorú pôvodne zložili Peter a Pavol v Ríme. Kňaz ponúka obetu za živých a mŕtvych, aby mohla tak ako ja aj oni slúžiť na spásu a na večný život. Kňaz tiež žiada Boha, aby zosnulým poskytol miesto občerstvenia, svetla a pokoja. Narazil som tu na taký pekný príbeh z ranných čias kresťanských. Iste poznáme Perpetu a Felicitu. A tam vlastne tá Perpetua mala syna, Dinokrata. A ona mala taký sen, také videnie, v ktorom v tej vízii sa jej ukázalo, ako ten Dinokrat, jej syn, vychádzal z pochmurného miesta, kde bolo aj niekoľko ďalších duší, a na tvári mal ranu, ktorú mal, keď zomrel v chorobe. A bol veľmi vyprahnutý, smedný. A mal špinavú tvár. A bol veľmi, veľmi bledý. A ona ho hneď poznala. Povedala, že bol to môj brat, ktorý mal 7 rokov, keď nešťastne zomrel. A začala sa za ňou modliť,
aby mu pomohla. Videla medzi ním takú veľkú vzdialenosť. Nemohli sa k sebe priblížiť v tej vízii vlastne. Hej. A vedela tá Perpetua, že vlastne jej brat trpí. Hej. Tak modlila sa za ňo dnom i nocou a verila, že vlastne tá modlitba jej priniesie pomoc. Pomoc jemu, jeho utrpeniu. Hej. A potom, po nejakom čase, sa jej znova ukázala taká vízia, že videla to miesto, ktoré bolo predtým pozorovala, ale nebolo už tam také šero a to miesto bolo jasné. A Tinokrates mal na sebe čisté oblečenie, bol dobre oblečený, nachádzal občerstvenie a išiel tam k vode sa radosne hrať k ostatným deťom. Hej. Z toho vlastne videnia pochopila, že pomohla svojemu zosnulému bratovi Dinokratovi a že bol vyslobodený z tohto miesta trestu. Nebol už vyprahnutý, nebol smedný, ale úplne zmenil svoj výzor, svoj vzhľad, svoje oblečenie. Takže tam vidíme tiež, opisuje vlastne aj tú priepas, ktorá oddeľovala od brata, tak ako Lazar bol oddelený od bohača v evangelistu, kde hovorí o tom evangelista Lukáš. Hej. Takže Perpetua tiež vyjadruje presvedčenia, že jej modlitby pomohli na jej bratovi a bol vyslobodený. Čo sa týka cirkevných otcov, tak spomeniem len napríklad grécky cirkevný učiteľ teológ Origenes hovorí, pretože ak ste na Kristovom základe postavili nielen zlato, striebro a drahé kamene, ale aj drevo, seno a slamu, čo čakáte, keď bude duša oddelená od tela? Vstúpili by ste do neba so svojím drevom a senom a slamou a tak by ste poškvrnili Božie kráľovstvo? Alebo kvôli týmto prekážkam by ste zostali nedostali by ste žiadnu odmenu za svoje zlato, striebro a drahé kamene? Ani to nie je spravodlivé. Zostáva potom, aby ste boli oddaní ohňu, ktorý bude spaľovať ľahké materiály. Pretože náš Boh sa pre tých, ktorí dokážu pochopiť nebeské veci, nazýva očistný oheň. Ale tento oheň nespotrebováva tvora, ale to, čo sám si tvor postavil. Drevo, seno a slamu. Je zrejme, že oheň ničí drevo našich priestupkov a potom nám vracia odmenu za naše veľké diela. Vlastne Origenes tam interpretuje tú pasáž z prvého listu Korinťanom. Ako zjavenie očistca vidí, tvrdí, že očistec je vlastne nevyhnutný z hľadiska spravodlivosti. Hej, že vlastne drevo, seno, sláma prirovnáva k tým priestupkom našim hriechom, ktoré vlastne Boh očistuje svojim očistným ohňom. Až po dokončení očistenia dostane potom duša svoju odmenu. Hej. Takže čo sa týka toho, ešte aj svätý otec Augustín po smrti svojej matky napísal: moja matka skutočne žila tak, že svojou živou vierou a čistotou svojich mravov oslavovala tvoje meno, Pane. Kiež by som si dovolil vyhlásiť, že nejaké slovo proti tvojim prikázaniam niekedy prešlo jej perami. Aký je však najsvetejší život, ako skúmaš svetou spravodlivosťou? Preto, Pane, nebudem hovoriť o dobrých skutkoch svojej matky, ale ťa budem prosiť, aby si odpustil jej hriechy. Prosím o to pre zásluhy krvácajúcich rán, ktorý za ňu zomrel na kríži a ktorý je po tvojej ruke, náš sprostredkovateľ. Daj, aby všetci tvoji služobníci, naši bratia a všetci, ktorí čítajú tieto riadky, pamätali na úbohé duše svojich blízkych očistci. Takže aj svätý otec Augustín nám vlastne zanechal v tom odkaze vlastne tú vieru, že mal tú pokoru v sebe, hoci videl ten taký čistý a nábožný život svojej matky, predsa len neopovážil okamžite veriť, že jeho mama je vlastne hneď v nebeskom kráľovstve. Ja som veľmi rád, že sme mohli
ľuďom poskytnúť nádej, ukázať ten obraz taký, že Boh nás miluje, nechce nás očistiť, chce nás v nebi, ale stále musíme očakávať, že ten očistiť, respektive počíta s tým, že očistiť existuje. Tak ešte raz ti len pekne ďakujem a prajem požehnaný deň. Napodobne všetkým tiež prajem požehnaný deň a teším sa, verím, že na skoré stretnutie. S Bohom. S Bohom. Chválený buď Ježiš Kristus, srdečne vás pozdravím, drahí diváci relácie online. Dnes medzi nami vítam dvoch hostí, je to Erik Zbiňovský zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erik, pozdravujem ťa. Chválený buď Pán Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Erik je zo Slovenského dohovoru za rodinu a vítam aj Martina Hanzuša. Erik, Martin, pozdravujem ťa. Pozdravujem všetkých. Martin Hanzuš je administrátor facebookovej skupiny Verím v očistec a modlím sa za duše. A tak aj názov dnešnej relácie je Očistec vo videniach mystikov a svätých, je to už tretia časť. Dnes je spomienka na všetkých zosnulých. Sú to duše, ktoré sú zachránené, budú sväté, ale ešte potrebujú zadosťučiniť za svoje hriechy. O tom, ako vyzerá očistec, sa mali možnosť dozvedieť viacerí mystici. Jednou z nich bola aj nemecká mystička. Známa mystička je to blahoslavená Anna Katarína Emerichová, ktorej vízie o očistci si teraz priblížime. Skôr ako si priblížime tie vízie blahoslavenej Anny Katariny Emerichovej, ktorá je naozaj tu na Slovensku pomerne známa, tak si ešte pripomenieme, keďže sme v tej oktáve novembrovej, tak môžeme pomôcť tým dušiam v očistci, o ktorých sa budeme dnes aj baviť. Pripomenieme si vlastne podmienky pre odpustky pre duše v očistci počas novembrovej oktávy. Čiže v dňoch od 1. do 8. novembra môžu veriaci získať úplné odpustky pre duše verných zomrelých očistci. Verných zomrelých, to slovo verných nám chce pripomenúť, že to sú ľudia, ktorí pravdepodobne žili tým životom tak, že sa mohli dostať do očistca. Čiže nie všetci zomreli sa dostanú do očistca, a nie za všetkých tých zomrelých sa tie odpustky dajú získať. Zase nemusíme dúfať, respektíve zúfať, Pán Boh, aj keď sa bude modliť za niekoho, kto sa nedostal do očistca ani do neba a skončil v pekle, tak on si tie modlitby použije. Čiže tieto odpustky počas novembrovej oktávy sa dajú získať iba pre duše v očistci, čiže nemôžeme ich získať pre seba alebo pre niekoho žijúceho. Môžeme ich získať od poludňa predchádzajúceho dňa, čiže v podstate od poludňa 31. decembra už, predpokladám, až do polnoci určeného dňa, čiže vlastne do polnoci 8. novembra. Podmienky pre získanie odpustkov sú tri. Prvá je prijať sviatosť zmierenia krátko predtým alebo potom. Nemusí to byť v ten deň, môže to byť teoreticky aj trochu skôr. Po druhé, prijať Eucharistiu najlepšie v ten istý deň. A po tretie, pomodliť sa na úmysel svätého Otca modlitbu Otče náš, zdravá za sláva. Počas týchto dní treba vylúčiť akúkoľvek pripútanosť k hriechu i všednému. Čiže toto je dôležitá poznámka, lebo ľudia si myslia, že stačí sa len pomodliť to, čo som pred chvíľou spomínal, ale keď hrešia ďalej, vlastne keď sa nevedujú tej svojej osobe, keď sa nechcú nejakým spôsobom tak ako keby očistiť do toho hriechu, tak tie odpustky potom nie sú platné. Do 1. až 8. novembra je tiež potrebné nábožne navštíviť cintorín raz denne, počas odpustkovej oktávy od 1. novembra do 8. novembra a aspoň mysľou sa pomodliť za zosnulých plus spomenuté tri podmienky, čiže prijať sviatosť zmierenia, prijať Eucharistiu, pomodliť sa na úmysel svätého Otca. A 2. novembra, v deň spomienky na všetkých zosnulých, je potrebné nábožne navštíviť kostol alebo kaplnku a pomodliť sa modlitbu Otče náš a verím v Boha, ako aj modlitbu na úmysel svätého Otca, plus tie tri podmienky, ktoré som hovoril znova na začiatku. Čiže naozaj neváhajme v tejto dobe, môžeme si vlastne vyprosiť odpustky aj pre duše v očistci, ale tie duše v očistci nám to určite vrátia a budú sa modliť za nás. Čiže naozaj je to taký milostivý čas, ktorý každý, kto má namierené do neba, chce sa dostať do neba, tak by mal na 100% využiť. Čiže toľko k tým podmienkam a poďme už teraz k relácii. Blahoslavenú Annu Katarínu Emerichovú ste poznali mnohí, no aj tak nebude na škodu veci si túto veľkú mystičku predstaviť a povedať si niečo o jej živote, ale spomeniem, že vlastne toto jej dielo je rozsiahle
sú to popísané tisíce strán. Tu treba aj pripomenúť to, že vlastne to dielo nebolo vzaté do úvahy pri procese blahorečenia, pretože nebolo isté, čo písala ona, čo písal alebo doplňal ten básnik Brentano, ktorý vlastne zapisoval tie vízie. Čiže treba sa na to pozerať aj takýmto spôsobom. Ale určite sú tam, je tam spústa veľmi zaujímavých vecí. Jej pohľad vlastne odkrýva veľmi mnoho udalostí, ktoré sa udiali, či už biblicky od starého zákona cez nový zákon vlastne a potom až tým mystickým zážitkom, ktoré mala vízie o pekle a o nebi aj o čist. Čiže poďme si teraz, Martin, poprosím ťa, predstav nám Annu Katarínu Emerichovú. Tak blahoslavená Anna Katarína Emerichová sa narodila 8. septembra 1774 vo Vestfálsku a stala sa reholničkou rehole Augustianov v meste Dulmen. Od narodenia vlastne mala táto blahoslavená dar rozumu a vlastne rozumela tej liturgickej latinčine už vlastne od svojej prvej omše, na ktorej bola ona zúčastnená. Počas posledných 12 rokov svojho života nejedla Anna Katarína žiadnu potravu okrem sviatosti oltárnej, ani nepila nič okrem vody a vlastne žila len zo sviatosti oltárnej. Od roku 1802 až do svojej smrti mala rany trňovej koruny a od roku 1812 mala všetky stigmy Pána Ježiša, vrátane kríža na srdci a mala aj ránu po kopii. Anna Katarína Emerichová mala vďaka tomu prežívaniu toho utrpenia, ktoré vlastne dokázala obetovať od Boha, mala rôzne milosti a jednou z nich bolo aj to, že mala dar čítať v srdciach a videla v realite a aj v takom obrazovom detaile skutočnosti katolíckej viery a boli pre ňu tak skutočné, ako keby jednoducho my sme niečo videli v realite. Tým pádom boli pre ňu ako pre človeka ľahšie pochopiteľné. Videla základné pravdy katechizmu, anielov, diablov, očistec, život nášho Pána Ježiša a Pani Márie. Videla skutočnú prítomnosť Krista a Eucharistii, milosť sviatosti. Všetky tieto pravdy boli pre ňu tak skutočné ako hmotný svet. Jej zjavenie činí skrytý nadprirodzený svet živým. Vo svojom živote zostávala v živom a neustálom spojení s trpiacou cirkvou, čiže s dušami v očistci, ktoré sa nachádzajú v očistci a tam trpia. Svojím životom krásne potvrdzuje hlboké spoločenstvo, ktoré vlastne spája obyvateľov neba, trpiacich duši v očistci a nás, pútnikov na zemi. Ono to spoločenstvo svätých, ako toto spoločenstvo nazýva viera, s Kristom ako hlavou, ich spoločným spasiteľom a spoločným cieľom. Celý jej život nám jasne stavia pred oči pravdu viery, s ktorou zhodne my, pozemskí pútnici, môžeme dobrými skutkami vlastne pomáhať dušiam v očistci, ale od momentu smrti už nemáme žiadnu možnosť získať si zásluhy pre nás samých a ani pre iných. Každé veriace pobožné srdce vzhľadom na lásku k blížnemu, ktorá ho naplňa a pomáha dušiam v očistci. A pretože láska k blížnemu bola istým spôsobom celým životom Anny Kataríny, vidíme tiež u nej, a to v neobvyklej miere, lásku preukazovanú týmto úbohým bezbranným dušiam v očistci, ich celková taká bezradnosť a odpustenie prebúdzali tejto blahoslavenej vždy súcit
oni zase vedeli o pripravenosti jej obetavého srdca pomôcť im. Ukazovali sa jej, prosili ju o pomoc, alebo aj z priepasti očistca apelovali na jej srdce, aby ešte viac rozpálili jej horúcu lásku, často a zvlášť v deň spomienky na všetkých verných zosnulých, ju anjel alebo svätý sprevádzali do očistca, kde jej videnia miesta smútku a utrpenia dodávali potom odvahu na nové odprosujúce skutky. Dokonca sa na tomto mieste dozvedala, aké konkrétne činy potrebujú duše v očistci, napríklad nejaké odslúženie zanedbaných svätých omší, doplnenie nevykonaného pokánia alebo sobáša, reštitúcia dobier, získaných neprávom od cudzích alebo aj od členov vlastnej rodiny. Musela ona potom tých žijúcich na zemi napomínať, aby splnili svoje záväzky voči pokrvným, ich príbuzným, ktorí už neboli medzi nimi, teda boli v očistci. V samotnom očistci jej bolo dovolené aj potešovať duše a dodávať im odvahu. Musíme len poďakovať všemohúcemu milostivému Bohu za takýchto svetcov a blahoslavených a mystikov, vďaka ktorým ich životom a poznaniu môžeme aj my spoznávať to duchovné, o čom je život, o čom je potom aj život v nebesiach, aj v podstate tú podstatu utrpenia. A teraz by si nám, Martin, mohol povedať, čo hovorí táto veľká svätá mystička už o očistci na základe toho, čo jej bolo ukázané. Tak Anna Katarína predstavuje vlastne ten očistec ako také veľké kráľovstvo. Avšak je to kráľovstvo smútku a žiaľu. Nie však kráľovstvo bez nádeje, ako je peklo. Stav duši v očistci je však veľmi rozdielny podľa veľkosti a druhu ich previnení. V najhlbších hlbinách očistca panuje veľká temnosť a môžu tam preniknúť aj zlí duchovia, trápiť tie duše a zastrašovať a pripomínať im hriechy, ktoré kedy popáchali. Boh to vlastne z určitého dôvodu jednoducho dopustí ako takú súčasť, ako keby trestu týchto duší. Ostatné miesta sú jasnejšie. Niektoré duše sú uväznené, iné sa môžu slobodne pohybovať. Niektoré sú samé a iné trpia spoločne s inými. Podľa nášho pozemského chápania sú tresty tak vonkajšie, ako aj duchovné. V očistci Anna Katarína videla miesta veľmi ozaj strašných bolestí, ktoré sa od pekla líšia vlastne len tým obmedzeným časom ich trvania. Zodpovedali hriechom spáchaným na zemi. Videla bičované duše, roztrhané zubami psov, týrané nepriateľmi, ležiace v putách alebo jedny na druhých. Zamurované, znášajúce hlad, smet, chlad, horúčosť a rôzne nedostatky, núdzu, strach a opustenie. Duchovné utrpenia boli tiež rôzne podľa druhu hriechov, ktorých sa tieto duše na zemi dopustili. A bolo to trápenie svedomia alebo srdca. Lenivosť a odťahovanie sa od povinností sa tam v očistci stane ľútosťou nad premarneným časom a milosťou. Ľahkomyselnosť sa stane pocitom neúnosných väzieb. Vedomosť toho, ako ľahko a veľa sme mohli na zemi urobiť pre seba, sa stane tam utrápeným smedom, ktorý nič nemôže uhasiť. Nemôžu vlastne tieto duše nič urobiť pre seba. Môžu len vytrvať a trpieť v ponurom smútku a v najhlbšom opustení. Odtiaľ vlastne jasne vyplýva, prečo jednoducho konajú z túžby dostať pomoc a záchranu.
Preto cirkev vkladá do ich úst prosbu smerovanú k nám. Ach, zmilujte sa, priatelia, už nado mnou, dotkla sa ma pánova pravica. Je to vlastne z Joba, 19. kapitola, 21. verš. Jedno ich však potešuje, a tou je nádej. Nádej budúceho spasenia. Budujú seba vzájomným preukazovaním trpezlivosti a láskou k blížnemu. Spájajú sa s inými v ich utrpeniach a potešujú sa i radujú, keď je niektorá duša spomedzi nich oslobodená alebo sa aspoň uľahčí jej utrpeniu. Podľa vyznačeného času na ich očisťovanie duše prechádzajú od ťažších trestov k ľahším trestom. Napríklad zo zamknutia vo väzení prejde tá duša k prebývaniu spolu s inými dušami. Už nie je sama, už má aspoň to spoločenstvo. Z temnosti, z toho najhlbšieho očistca prejde na miesto, ktoré je síce bezfarebné a neprehľadné ako hmla, ale už tam nie je aspoň to úplné také temno. Stáva sa pre nich čoraz jasnejšie až do momentu, kým k ním zostúpia anjeli, aby ich posilnili. Duše vočistci, ktoré sa nachádzajú už na vyššom stupni očisťovania, majú od Boha danú milosť potvrdiť svoju lásku k blížnym prostredníctvom toho, že sa môžu ukázať dušiam na tých nižších stupňoch očisťovania, ale ako aj môžu sa niekedy ukázať aj nábožným ľuďom na zemi, najčastejšie takým, ktorí jednoducho vedia, že Boh ich pošle za tými ľuďmi, lebo vie, že oni to zoberú vážne a budú sa modliť. Hej, že najčastejšie aj Maria Sima. Hej. Začali sa jej zjavovať duše vtedy, keď už ona sa modlila často za tie duše, až potom na základe toho za ňou začali chodiť. Hej. Čiže aj to je tam ten predpoklad, že komu sa na zemi ukážu. Boh samozrejme vyberá týchto ľudí. No a potom posilňujú ich, môžu ich povzbudzovať k lepšiemu spôsobu života a k tomu, aby modlitbami a dobrými skutkami pomáhali dušiam v očistci a nešťastným hriešnikom, ich blížnym a nakoniec celej cirkvi v jej potrebách. Jej vízie, ako spomínal Erik, zaznamenal básnik Clemens Brentano. Ja sa teším naozaj, že máme možnosť dozvedieť alebo poodkryť to tajomstvo očistca a že je tam spomenutá úloha anielov, strážnych, ktorí posudňujú tie duše. Ja len pripomeniem mariánskym ctiteľom, keďže my v podstate tú mariánsku ústu je taká nosná téma našich relácií, tak tam je zase prísľub, lebo túto blahoslavená Anna Katarína Emerichová nespomína v tejto pasáži, ale tým dušiam sa zjavuje aj Panna Mária. Je vlastne ten čas tých zjavení Panny Márie je takým milostivým, mimoriadnym milostivým časom pre dané duše a my, ktorí sme sa zapísali aj do škapuliarského bratstva, tak my máme vlastne ten taký prísľub dali, že prvú sobotu po našej smrti budeme vyňatí z očistca vďaka tomuto práve Pánu Máriu. Čiže to len podbudzujem ľudí, aby sa oddali aj tejto pobožnosti, aby vstúpili do škapuliara a potom budú zažívať to, čo zažívajú tie duše, za ktorými chodia anieli a tu vlastne bude chodiť aj Panna Mária. Čiže naozaj, ako si na konci hovoril, a ja som vlastne na začiatku pripomínal, že tie vizie zaznamenal básnik Clemens Brentano. Bol to taký tiež veľmi pekný príbeh, pretože on ako veľký svetak a v tom čase už veľmi známy básnik svetský, tak sa dozvedel, že existuje nejaká taká mystička v Nemecku a on sa vybral za tou mystičkou, keď ju chcel poznať a tá mystička ho natoľko ohúrila a celý ten jej život aj spôsob
fungovania vlastne, že ostal pri nej a práve vďaka nemu máme tie zápisky, tam boli popísané tisíce strán. Hovorím, ten, pri tom procese nemohlo byť všetko braté do úvahy tie zápisy, pretože sa stávalo aj vlastne v tom kumaní cirkvi sa zistilo, že veľakrát sa oni aj hádali o tom, čo je potrebné napísať, alebo ako si vysvetliť tú jednotlivú víziu, čiže ten pán Boh si to využil, vlastne ten jeho obrovský talent toho Klemenca Brentana na to, aby sme sa my potom mohli možno dostať k tým víziám blahoslavenej Anny Kataríny Emerichovej. A tak si teraz prejdime niektoré z jej zápiskov, kde sú zaznamenané jej vízie práve o očistci, aby sme sa zoznamili s touto témou. Áno, tak spomeniem ozaj teda niektoré, lebo keďže je množstvo. Vo svojich zápiskoch píše napríklad toto. Dnes v noci som sa veľa modlila za duše v očistci a uvidela som veľa nezvyčajných trestov, ktoré trpia, ale aj neopísateľné Božie milosrdenstvo. Uzrela som nekonečné milosrdenstvo a spravodlivosť Boha. Uvidela som tiež, že nič z toho, čo je naozaj dobré v človeku a čo v ňom zostane, nikdy nezmizne. Videla som, ako dobro i zlo s predkou prechádza na deti a v nich pôsobí. Skutkami ich vôle a spoluprácou sa ono zlo alebo dobro podieľa na ich spasení alebo zatratení. Videla som, že poklady cirkvi a láska jej členov zázračným spôsobom pomáhajú dušiam. Videla som veľa stavov očisťovania. Videla som zvlášť tých pohodlných, nečinne sediacich kňazov, ktorí radi opakujú, uspokojím sa aj s nejakým kútikom v nebi. Však sa modlím, slúžim sväté omše, spovedám a tak ďalej. Oni musia znášať neuveriteľné trápenie a vysychať z túžby. Musia tiež vidieť pred sebou všetky duše, ktoré im nepomáhali. Musia sedieť nečinne, stravovaní vnútornou túžbou niečo robiť a pomáhať iným. Pri tejto príležitosti som videla očistci veľa vecí, zvlášť takých, ktorí sa týkali stavu detí zabitých pred aj po narodení. Nedokážem to jasne vyjadriť, preto to všetko vynechám. V každom prípade v jednom som si bola vždy istá. Všetko dobro v duši aj v tele sa prebíja na svetlo. Tak, ako zlo smeruje k temnosti, ak nie je vyvážené pokáni. Milosrdenstvo a spravodlivosť sú Bohu dokonalé. Vďaka jeho milosrdenstvu s mocou nevyčerpaných zásluh Ježiša Krista a s ním spojených svätých v cirkvi, spoluprácou a plnosťou viery, nádeje a lásky sa skutky jej členov stávajú zadosťučinením spravodlivosti. Vždy som videla, že nezmizne nič z toho, čo sa v cirkvi deje v spojení s Ježišom, že každé nábožné prianie, každý dobrý úmysel, každý skutok vykonaný s láskou k Ježišovi dobre poslúži dokonalosti tela cirkvi. Človek, ktorý nerobí nič iné, okrem modlitby za svojich bratov, vedený nerozdielnou láskou k Bohu, taký človek vykonáva veľké spásonosné dielo. V roku 1813 Anna Katarína odkázala dekanovi Renzingovi nasledujúci odkaz. Dnes v noci som bola v očistci. Mala som dojem, že som bola zavedená do hlbokej priepasti. Uvidela som pred sebou nekončiaci priestor. Ľútosť zahŕňa človeka, keď pozerá na tie duše, trpiace v tichosti, pohrúžené v smútku. Na ich tvárach sa však črtá aj sťaby radosť. Pri pomyslení na Božie milosrdenstvo. Uvidela som Matku Božiu, ako zasadá na krásnom tróne. Takú krásnu Máriu som nikdy dovtedy nevidela. K tomuto vyznaniu dodala
nasledovnú prosbu. Nutne povzbudzujte ľudí v spovednici, aby sa horlivo modlili za duše, ktoré trpia v očistci. Z vďačnosti sa aj oni budú určite veľa modliť za nás. Modlitba za duše v očistci sa veľmi páči aj Bohu, pretože vďaka nej rýchlejšie dosiahnu stav kontemplácie. V novembri 1819 zase takto povedala. Spolu s mojim sprievodcom som vošla na nejaké pochmúrne miesto. Putovala som tam na rôzne ďaleké strany. Poskytovala som potechu. Duše som videla len v nejakej časti, akoby v polovici. Niekedy hlavu a šiju, zatiaľ čo celý zvyšok bol ponorený v temnosti. Boli okolo seba, avšak každá v osobitnom uzavretí. Jedni pociťovali smet, iným bolo chladno a ešte iným horúco. Nemohli si pomôcť, trápilo ich nekonečné utrpenie a túžba. Videla som vyslobodenie mnohých, spomedzi nich ich radosť sa nedá opísať. O jednej z jej ďalších vízií zase povedala, chodila som na rôzne miesta a všade som nosila potechu. Všetky duše boli menej alebo viac ponorené v temnosti. Niektoré len do polovice, iné až po šiu. Nachádzali sa vedľa seba, ale každá akoby v oddelenom väzení. Jedni trpeli smedom, iným bolo chladno. Alebo horúco. Videla som, že veľa z nich bolo oslobodených. Vznášali sa vo veľkom počte sivej duchovnej podobe, ale počas svojho rýchleho prechodu na vyššie miesta dostávali na krátky čas odev a označenie svojho stavu. Miesto, na ktorom sa zhromažďovali, bol obrovský priestor nad očistcom, uzavretý zo všetkých strán ostnatým drôtom. Veľmi ma potešilo, že som videla chudobných ľudí, ktorí boli často zabití vo vojne. Videla som nie veľa reholníc a ešte menej sudcov, ale za to veľa mladých dievčat, ktoré keby mali na to príležitosť, zasvetili by sa rehoľnému stavu. Oni boli odprevádzané zosnulými rehoľnými sestrami. Videla som tiež niektorých dávnych kráľov a duše z kráľovských rodín, veľa kniežat, ale tiež aj dedinčanov. Uprostred všetkých týchto duší som rozpoznala početných známych a veľa iných, ako som usúdila podľa odevu. Pochádzali z cudzích zemí. Každý stav odprevádzali v rôznych smeroch duše patriace do toho istého stavu. Keď sa už vznášali vo výšinách, opäť strácali svoje pozemské označenie a dostávali svetlý odev blahoslavený. V očistci som rozoznávala nielen mojich známych, ale aj príbuzných mojich priateľov, ktorých som nikdy predtým nevidela. Najviac opustené uprostred tých, ktorých som videla, boli tie dobré duše v očistci, na ktoré nikto nemyslí. A je ich veľa spomedzi našich veriacich, ktorí sa nemodlia. Za takých sa modlím vždy najviac. Spomenul som vlastne len niektoré zápisky z jej vízií. Bolo ich však viacero, pokiaľ by ste si radi prečítali jej ďalšie zaznamenané vízie, tak vyšla kniha, kde sú zapísané. A volá sa Úbohé duše z očistca a tam vlastne je tam taká zbierka viacero tých vízií tejto blahoslavenej Anny Kataríny Emerichovej. Martin, veľmi pekne ti ďakujem. Z toho, čo sme počuli, sme sa dozvedeli, že v očistci nie je ani jedno miesto, kde by bola duša šťastná. Je to miesto naozaj veľkého utrpenia a rôzneho utrpenia.
Jediné šťastné duše sú tie, ktoré už vystupujú do Božieho kráľovstva. Takže ešte raz ti veľmi pekne ďakujem za sprostredkovanie týchto vzácnych informácií o tom, čo sa v očistci deje. Mali by sme si viackrát vypočuť takéto nejaké informácie, prečítať si knihy. Pre nás žijúcich tu na zemi a putujúcich do večnosti je veľmi dôležité teda čo najviac sa modliť za duše v očistci, najmä za tie, teda, na ktoré si nikto nespomenie, aby sme raz, keď sa budeme s týmto svetom lúčiť, mali dostatok orodovníkov z očistca i neba a z neba práve tých, ktorým sme svojimi modlitbami dopomohli. Erik, aj tebe veľmi pekne ďakujem za tvoje vstupy, za tvoje otázky. Ja ešte, ak môžem, tak doplním to divákov takú novú informáciu, aby vedeli, že my sme začali točiť taký seriál dokumentov Bojovníci Panny Márie v dnešné časy. Natočené sú dve časti. Tá prvá bola o ctihodnej Márii Zagredy, tá ďalšia bola o Donovi Dolindovi. A práve blahoslavená Anna Katarína Emerichová je jeden z tých bojovníkov Panny Márie pre dnešné časy. Čiže aj o tejto blahoslavené my budeme točiť dokument. Čiže sledujte Slovenský dohovor za rodinu a určite... Nehovorím, že to bude v dohľadnej dobe niekedy, ale možno, že už v priebehu budúceho roku sa k tomu dostaneme a ponúkneme vám vlastne nielen takéto hovorené slovo, ale aj vlastne film o tejto mimoriadnej mystičke, ktorá naozaj odhalila veľmi veľa z toho duchovného svetu. Ja by som ešte tiež tak rád doplnil, aby, ako si Erik, ty hovoril na začiatku o tých odpustkoch, aby fakt sme teraz v tomto dušičkovom týždni, ktorý patrí im, ako aj dá sa povedať celý mesiac, fakt to pre tie duše spravili, aby sme pristúpili k sviatosti zmierenia, aby sme teda očistení mohli pomôcť týmto dušiam, pretože čo možno mnohí nevedia, ale čo sa týka týchto odpustkov, tak tam je to brané veľmi tak prísne. Možno si niekto predstaví, že ten odpustok, taký ten úplný, okamžite, pokiaľ my splníme tie podmienky, tak očistíme vlastne tú dušu a ona odchádza do neba. Tak tam je to veľmi komplikovaný proces. Hej? Ale je to aj tak posudzované, že ako máme v Biblii napísané, že akou mierou sme merali my, takou bude namerané aj nám. A pokiaľ my budeme zabúdať naozaj na tie duše a úplne ako keby, že aj v novembri, tak oni vtedy najviac čakajú tú pomoc, oni sú v tiesni, čakajú pomoc stále. Hej? Ale najmä možno od tých ľudí, ktorí si nespomenú počas ostatných dní v roku, tak čakajú, že tá rodina si na mňa, hádam, spomenie aspoň v tom novembri, hej, že fakt účinne si spomenie a daruje za mňa tie odpustky. A pokiaľ my to nespravíme, raz budeme aj my, očistci, s Božou milosťou, keď sa tam dostaneme, čakať v novembri, ako si na nás spomenú naši blížni. A keď sme my boli tu skúpi, kto skúpo seje, bude skúpo aj žať. Takže pozbudzujem, aby sme naozaj to zobrali vážne a pomáhali tým dušiam v očistci aspoň v novembri. Ja by som ešte pripomenul naozaj, aby ľudia si uvedomili, že tie duše v očistci nevedia sami sebe pomôcť. Čiže oni sa nevedia modliť za seba, môžu sa modliť koľko chcú, ale sebe už nepomôžu. Oni môžu orodovať za nás, za žijúcich, čiže naozaj toto je potrebné si uvedomiť a vstúpiť si do svedomia a niečo pre tie duše očistiť konať. Ak vás táto téma zaujala, milí diváci, tak ešte na konci dušičkového obdobia máme pre vás pripravenú takúto reláciu o poznatkoch z očistca s takými trošku neznámejšími mystikmi. Takže prajem vám ešte požehnaný zvyšok dňa. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus.
Pochválený buď Ježiš Kristus. Prajem vám požehnaný večer, milí diváci relácie online. Nachádzame sa na konci dušičkového obdobia, a takže pokračujeme ešte v téme o očistci vo videniach mystikov a svätých už štvrtou časťou. Vítam Erika Zbiňovského zo Slovenského dohovoru za rodinu. Požehnaný večer, Erik. Pochválený buď Ježiš Kristus. Prajem všetkým požehnaný večer. A opäť aj Martina Hanzuša, administrátora facebookovej skupiny Verím v očistec a modlím sa za duše. Pochválený buď Ježiš Kristus, Martin. Na veky amen, želám všetkým taktiež požehnaný. Dnes si predstavíme trošku také menej známe mystičky a bude to, teda budeme hovoriť o očistci v zjavení týchto mystikov a svätých a bude to Lidvina zo Švídamu. Predstavíme si túto svetú mystičku a potom to bude svätá Františka Rímska. Takže nech sa páči. Martin, ja by som ťa poprosil na začiatok nám teda predstav túto, možno pre niektorých neznám, ja sa priznám, že tiež som o nej nepočul ešte, svetú mystičku Lidvinu a skús nám povedať niečo o jej živote. Tak svetá Lidvina zo Švédamu bola holandská svetica a mystička z 15. storočia. Bola piatým dieťaťom a jediným dievčaťom z 9 detí Petra a Petronily zo Švédamu v Holandsku. Už vo veku 7 alebo 8 rokov mala Lidvin veľkú oddanosť k obrazu Panny Márie v kostole v Švédame. Bolo to krásne a inteligentné dievča. Keď mala 12 rokov, veľa mužov sa s ňou chcela oženiť, ale ona vyhlasila, že chce zostať pannou. Na začiatku svojich 15 rokov však veľmi ochorela, ale aspoň čiastočne sa uzdravila. Neskôr však toho roku, keď sa korčuľovala s priateľmi, niekto do nej vrazil a zhodil ju na ľad. Utrpela tam zlomeninu rebra na pravej strane, z ktorej sa vyvinul absces, ktorý ju veľmi bolel. Na začiatku jej 16. roku absces praskol a vytiekol cez ústa. Odvtedy mala neustále choroby. Čoskoro nebola schopná chodiť iba s palicou alebo barlou a jej telo začalo chradnúť. Keď mala asi 18 rokov, tak jej spovedník naučil Lidvine, ako rozjímať o Kristovom umučení. Zo začiatku to znášala veľmi ťažko, ale vytrvalým úsilím nadobudla veľkú pamäť a čoskoro začala pociťovať šťastie vo svojich bolestiach, spoznávajúc v nich Božiu vôľu a svoje zvláštne povolanie. V tomto čase prijímala sväté prijímanie dvakrát do roka. Od svojich 20 rokov bola Lidvine pripútaná na lôžko, kde zostala až do svojej smrti vo veku 53 rokov. Nejedla takmer nič, iba občas kúsok jablka, trochu chleba alebo trochu mlieka, alebo vína, trochu cukru alebo hrozna. Keď jej už telo neznášalo ani tieto pokrmy a nápoje, každý týždeň vypila len trochu vody z rieky Masa a prežívala iba na Eucharistii. Počas posledných rokov nemohla sa hýbať končatinami okrem hlavy a ľavej ruky a vždy ležala na chrbte. Lidvina mala aj intenzívne bolesti hlavy, zubov, horúčku a vodnatielku. Pre rášteb spodnej pery a brady takmer nevedela rozprávať. Na pravé oko nevidela a ľavé oko mala také slabé, že bolo pre ňu bolestivé vidieť akékoľvek svetlo, čo si vyžadovala, aby ona vlastne zostávala v neustále v tme. S veľkou láskou k Bohu prijala všetky svoje neduhy a obetovala ich za obratenie hriešnikov a aj za duše v očistci. Okolo 20 rokov, 5 rokov, začala pociťovať extázy, ktoré trvali vlastne až do jej smrti. V duchu bola vzatá do očistca, kde videla utrpenie duši, vrátane niektorých svojich priateľov. A tiež mala videnie aj neba a pekla. V apríli roku 1433 Boh
definitívne ukončili jej trápenie a vzali ju do neba. V roku 1890 vyhlásil ju za svätú pápež Lev XIII a jej telo sa nachádza v bazilike svätej Lidvíny v Šviedame. Takže opäť život plný utrpenia, ako podobne ako blahoslavená Anna Katarína Emerichová, čiže obe ženy dostali nesmiernú milosť spájať sa s Ježišovým utrpením. Takže teraz by som ťa poprosila, Martin, keby si tak bližšie porozprával o jej vízii očistca. Začal si vlastne už, ako k tomu asi došlo, čo bolo v tých víziách poukázané, takže si to poďme bližšie približiť. Takže ono to začalo vlastne tým, že sa vďaka týmto jej modlitbám a nabádaniu k pokániu obrátil sa jeden hriešný muž, ktorého ona poznala. Muž však čoskoro zomrel a nestihol si vykonať vlastne mnoho pokánia za svoje hriechy. A po nejakom čase sa ona spýtala svojho aniela strážneho, či je tento muž stále vo očistci. Jej aniel strážny jej odpovedal, že áno, že je tam a že veľmi trpí. A spýtal sa jej, či by bola ochotná vydržať nejakú bolesť, aby zmenšila bolesť tomu mužovi v očistci. Ona mu povedala, že iste, že je pripravená čokoľvek vytrpieť, aby tomu mužovi pomohla. Jej aniel ju potom okamžite zaviedol na miesto toho strašného mučenia do očistca. Ona sa ho pýtala, či je to peklo. A on jej povedal, nie, sestra, odpovedal, ale táto časť očistca veľmi hraničí s peklom. Keď sa rozhliadla, zo všetkých strán uvidela niečo, čo sa podobalo obrovskému väzeniu, obklopenému múrmi podivuhodnej výšky, ktorých čierňava spolu s príšernými kameňmi v nej vzbudzovala hrôzu. Keď sa priblížila k tejto bezútešnej ohrade, začula zmetený hluk nárekov, výkriky zúrivosti, reťaze, mučiace nástroje, prudké údery, ktoré kati udierali na svoje obete. Tento hluk bol taký, že všetka vrava sveta v búrke alebo bitke by sa s ním nedala porovnávať. Čo je teda to strašné miesto? Opýtala sa ho svätá Lidvina svojho aniela. Chceš, aby som ti to ukázal? Nie, prosím ťa, odpovedala od strachu, sa odvrátila. Hluk, ktorý počujem, je taký strašný, že ho už nemôžem znášať. Ako by som teda mohla vydržať pohľad na tieto hrôzy? Pokračovala tam potom vo svojej takej tajomnej ceste tam po očistci a uvidela aniela, ktorý smutne sedel na obrubníku akejsi studne. Opýtala sa, kto je tento aniel? Je to aniel strážca hriešníka, o ktorého osud sa ty zaujímaš. Jeho duša je v tejto studni, kde má špeciálny očistec. Pri týchto slovách vrhla Lidvina spýtavý pohľad na svojho aniela. Ona túžila vidieť dušu, ktorá jej bola drahá a snažila sa ju vyslobodiť z tejto hroznej jamy. Jej aniel, ktorý jej rozumel, keď sňal kryt z tej studne, vyšiel oblak plameňov spolu s tými najžalostnejšími výkrikmi. Tak sa jej spýtal, či pozná ten hlas. A odpovedala mu, že áno. Aniel sa jej spýtal, či túži vidieť tú dušu. Keď mu ona kladne odpovedala, tak on nazval toho muža jeho menom a Lidvina sa okamžite objavila v ústi jamy, kde uvidela dušu tohto muža. Bola celá v ohni, pripomínajúca rozžravený kov. Povedali jej sotva počuteľným hlasom: O Lidvina, služobnica Božia, kto mi umožní kontemplovať
tvár najvyššieho. Pohľad na túto dušu, korisť najstrašnejšieho trápenia ohňom, spôsobilo Lidvine taký šok, že sa odev, ktorý mala na sebe, roztrhol na dve časti a keď už sa nemohla vydržať ten pohľad, náhle sa prebudila zo svojej extázy. A prítomné osoby, ktoré tam vtedy boli, vnímali jej strach, tak sa jej pýtali na príčinu. Povedala: beda, aké strašné sú väznice očistca. Bolo to na pomoc dušiam, s ktorými si som súhlasila zostúpiť tam. Bez tohto motívu, keby mi bol drahý celý svet, nepodstúpila som tú hrôzu, ktorá bola inšpirovaná takým strašným divadlom. O niekoľko dní neskôr sa jej zjavil ten istý aniel, ktorého videla toho pri tej studni, ale mal radosnú tvár a povedal, že duša, ktorú on ochraňoval počas života, jej chránenca, opustila vlastne túto jamu a prešla už do obyčajného očistca. Toto čiastočné zmierenie nestačilo na úplné oslobodenie tejto duše a tak Lidvina pokračovala v modlitbe za tohto muža a uplatňovala na ňom zásluhy svojho utrpenia, vlastne až kým neuvidela, že sa mu otvorili brány neba. Ja som si z tej pasáže vlastne všimol tú časť, kde ten úbohý muž hovorí a pýta sa vlastne Lidviny: o služobnica Božia, kto mi umožní kontemplovať tvár najvyššieho? Čiže z toho je zjavné, že tá najväčšia jeho starosť bola práve respektíve aj bolesť, aj to utrpenie bolo preto, že nemohol sa pozerať na Boha z tváre do tváre. A toto je, naozaj o tom hovoria viacerí svätí, ktorí mali možnosť mať takéto mystické zážitky, že práve toto utrpenie je tým najväčším utrpením pre duše vočistci, keďže oni už videli Boha, zažili tú obrovskú lásku, tú obrovskú milosť a bolo im to zase potom ako keby vzaté tým odchodom do očista. Čiže naozaj toto potvrdzuje to, čo hovorí množstvo svätých. Ďalšou tou svätou, ktorá mala tiež vízie o očistci, bola svätá Františka Rímska, to už je trošku viacej známa. Skús nám povedať predtým, ako budeme hovoriť o jej víziách, aj niečo o tejto svätej. Tak svätá Františka Rímska sa narodila v Ríme v roku 1384. Jej otec sa volal Pavel Busa de Leoni a bol bohatým šľachticom. Jej matka ju od malička brávala do rôznych rímskych kostolov a v zápätí ju zverila istému múdremu kňazovi Antonovi de Monte Savelli, ktorý bol jej verným duchovným vodcom po dobu 25 rokov. Františka už ako 6-ročná s oduševnením čítala životopis Najsvetejšej Panny Márie a mučeníkov a jej veľkou túžbou bol pre ňu reholný život. Ale jej otec mal s ňou iné plány. Chcel, aby sa vydala a všetok odpor z jej strany bol zbytočný. A tak sa ako 12-ročná na odporúčanie svojho spovedníka podvolila rodičovskému príkazu. A podľa šľachtických obyčajov sa Františka musela skvostne obliekať, navštevovať spoločnosť a prijímať hosti. Ona to robila zdvorilo a skromne. Pod nádherným rúchom nosila vrecovinu. V spoločnosti mužov bola vážna, v reči bola opatrná a netancovala. Veľmi rada chodila do kostola, často rozjímala a modlila sa. Nikdy nezanedbávala svoje povinnosti, vždy sa snažila vyplniť aj manželové priania. Narodili sa im 3 deti. Františka ich mala veľmi rada od mala a vychovávala ich k slušnému, ale aj nábožnému životu. Priam tak sa starala aj o služobníctvo, ktoré bolo tam pri nej. Ak niekto ochorel, tak ho sama ošetrovala. Tiež viedla
k náboženskému životu. K sebe bola zase veľmi prísna. Striedmo sa stravovala, jedla zväčša len zeleninu a nepila víno. Všimli si ju aj iné šľachtične v Ríme a začali tento jej životný štýl nasledovať. No a boli zodpovednejšie vo svojich povinnostiach a nezakladali si až tak vlastne na pozemskom lesku. Aj keď sa Františka podrobovala zvyklostiam rodiny a žila s nimi spoločenský život, vlastne pod tými krásnymi šatami mala neustále pás spriadze, aby si touto asketickou drobnosťou z lásky k Ježišovi pomáhala, aby jej myšlienky vlastne smerovali vždy s tou, čo sa páči Bohu. Vždy v spoločnosti mužov bola zdvorilá a skromná. Medzi dámami bola vážna a v reči opatrná. V roku 1425 založila spoločnosť oblátov benediktínskej kongregácie z Oliveckej hory pri kostole Santa Maria Nuova. Františka žila vo svojom dome až do smrti svojho manžela, ktorý zomrel v roku 1436 a potom sa vlastne presťahovala do kláštora, ktorý založila. Niekoľko dní predtým, pred svojou smrťou, si ju príbuzní vzali späť do domu, kde vlastne 9. marca roku 1440 zomrela. No a pochovaná bola v kostole Santa Maria Nuova a pápež Pius V. ju v roku 1608 blahorečil. Život svätej Františky vlastne bol pretkaný mnohými videniami a extázami, kedy zostávala neschopná pohybu, nepočula a nevidela. Bolo jej ukázané nebo, peklo a hrozné múky, vnútro očistca, stav duši a tajomný poriadok, dalo by sa povedať, že takmer hierarchiu splátok, ktorá vládne tejto časti cirkvi Ježiša Krista. Takže svätá Františka Rímska mala trošku taký a viedla trošku odlišný život ako dve predchádzajúce, o ktorých sa rozprávalo. Takže povedzme teraz konkrétne o jej vízii očistca. Ako to prebiehalo a čo konkrétne v tejto vízii, v týchto víziách očistca videla? Takže potom, ako jej bolo ukázané peklo, tak bola nebeským sprevodcom prevedená aj do očistca. Tam nevládla ani hrôza, či neporiadok, zúfalstvo, či večná temnota. A božská nádej tam rozptýlila svoje svetlo a Františke bolo povedané, že toto miesto očisty sa nazýva aj pobytom nádeje. Videla tam duše, ktoré síce kruto trpeli, ale anieli ich navštevovali a pomáhali im vlastne pri tom ich utrpení. Očistec je podľa Františky Rímskej rozdelený na také tri odlišné časti, ktorými sú také tri veľké provincie tohto kráľovstva utrpenia. Sú umiestnené jeden pod druhým a sú obsadené dušami rôznych rádov. Tieto duše sú pochované pomerne hlbšie, pretože sú viac poškvrnené a viac vzdialené od času ich oslobodenia. Najnižšia oblasť je naplnená prudkým ohňom, ktorý však nie je temný ako pekelný. Je to obrovské horiace more, ktoré vyhadzuje obrovské plamene. Do jej hĺbky je ponorených nespočetne množstvo duší. A sú to osoby, ktoré sa uznali vinnými zo smrteľného hriechu, ktoré síce riadne vyznali ho počas života, ale ho dostatočne nestihli odpíkať. Božia služobnica sa potom dozvedela, že pre všetky odpustené smrteľné hriechy, že ešte zostáva utrpenie v očisti, ktoré si tam musia odčiniť v dĺžke 7 rokov. Tento pojem ale zjavne nemožno chápať ako také definitívne opatrenie, pretože smrteľné hriechy sa
nesmierne líšia podľa počtu a povahy aj bývalých hriechov. V dolnom očistci sveta Františka videla laikov a osoby, ktoré boli zasvetené Bohu. Laici boli tí, ktorí po živote hriechu mali šťastie, že sa mohli úprimne obrátiť. Osoby zasvetené Bohu boli tí, ktorí nežili podľa svetosti svojho stavu. V tom istom okamihu uvidela zostúpiť tam do očistca dušu kňaza, ktorého poznala, ale ktorého meno nechcela zverejňovať. Poznamenala, že tvár mal zakrytú závojom, ktorý zakrýval akúsi škvrnu. Aj keď tento kňaz viedol poučný život, nevždy dodržiaval takú prísnu striednosť a príliš dychtivo hľadal uspokojenie pri stole. Svetica potom bola prevedená do prechodného očistca, určeného pre duše, ktoré si zaslúžili menej prísny trest. A ten mal tri odlišné oddelenia. Jedno pripomínalo nesmierny ľadový žalár, ktorého chlad bol neopísateľne intenzívny. Druhé bolo naopak ako obrovský kotol vriaceho oleja a smoly. A tretie vyzeralo ako jazierko z tekutého kovu, pripomínajúce rozstavené zlato alebo striebro. Horný očistec, ktorý sveta Františka neopisuje, je takým dočasným príbytkom duší, ktoré trpia málo a okrem bolesti zo straty a priblíženie sa k šťastnému okamihu ich oslobodenia vlastne nepociťujú tam také výrazné utrpenia. Pri tomto tvojom rozprávaní a predstavovaní očistca, keď človek z toho vie naozaj tak vizuálne všetko predstaviť, je to veľmi ťažké a ja stále pozerám na ten môj obraz, čo mám za sebou, obraz Božieho milosrdenstva a sedím akorát pri tých jeho lúčoch, čo ma nesmierne povzbudzuje. Tak verím, že tie duše v očistci sú takto povzbudzované milovanou Máriou a drahým Ježišom. Drahí priatelia, očisťovanie tu na zemi vo forme utrpenia, ktoré zažívame, prijímajme a modlíme sa za silu, nie svoj kríž, pretože utrpenie v očistci je iste oveľa, oveľa ťažšie. Pokiaľ žijeme tu na zemi, dostávame milosť stále sa zlepšovať a stať sa svätými. Tak nám všetkým prajem potrebné milosti na tejto ceste k svetosti. Ďakujem ti veľmi pekne, Martin. Dozvedeli sme sa opäť veľmi zaujímavé, ale aj dôležité informácie pre nás ľudí, putujúcich na tejto zemi. A tebe, Erik, takisto za tvoje vstupy. Ďakujem tiež Martinovi. Ja len pripomeniem, že my sme tie relácie očistci natočili už niekoľko, už viac ako 10 predpokladám. Tí, ktorí si chcete pozrieť a naozaj chcete zvedieť viac o očistci, tak si dajte na YouTube do vyhľadávača relácia online očistec a tam nájdete tie jednotlivé časti. Ja len pripomeniem, lebo ja som si pred tým, ako sme začali túto reláciu natáčať, tak pozrel nejaké tie reakcie na tie staršie časti očistci, tak musím pripomenúť, lebo začalo tam sa vyjadrovať veľa protestantov, ktorí tvrdia, že očistec neexistuje. Nesmieme počúvať tieto blúdy, to na zem, tak ako to je, pretože učenie katolíckej cirkvi je jasné, očistec existuje, nič nečisté do neba sa nedostane, je to jasne napísané v Svetom písme, nepočúvajme týchto ľudí, dnes bohužiaľ aj v katolíckej cirkvi sa rozšíril ten taký protestantizmus, kde kňazi hovoria, že nie je očistec, peklo, že je prázdne, peklo nie je, diabol neexistuje. To sú veci, ktoré sú naozaj, diabol si medli ruky a teší sa, že dokázal dostať do takého stavu katolícku cirkev. Konajme pokánie, robme všetko preto, aby sme boli svätí, aby sme sa vyhli či už peklu a aj očistcu, pretože ako sme mali možnosť počuť, tak ten pobyt v očistci nie je práve to, čo by chcel človek zažiť. A nezabudajme myslieť na zosnulých, ktorí sú tam. Toto je odkaz tej našej relácie, aby sme naozaj uvažovali o tom, že očistec existuje, že sú duše, ktoré potrebujú našu pomoc a robím všetko preto, aby sme im pomáhali. Čiže ešte raz ďakujem a prajem všetkým ešte požehnaný čas. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky amen.
Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes máme vlastne ďalšiu časť na pokračovanie o očistci. Dnešná časť má názov Ďalšie prostriedky na pomoc dušiam v očistci. Budeme to mať rozdelené na jednu alebo dve časti, uvidíme, koľko toho bude. Ja vítam Martina Hanzuša, ktorý je administrátor stránky Verím v očistiť a modlím sa za duše. Martin, ahoj. Pozdravujem všetkých, pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky amen. Spolu so mnou sa bude pýtať, ale aj otázky dávať Erik z Byňovského slovenského dohovoru za rodinu. Erik, ahoj. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, prajem požehnaný večer všetkým. Ja sa hneď opýtam, Martin, hej, my už máme akoby viac tých častí za sebou k očistcu. Je to také akoby také pekné milé sprevádzanie, že v podstate vidíme, že tým dušiam v očistci naozaj dá sa pomôcť. My tu na zemi im vieme pomáhať. V podstate aj stále to tie jednotlivé časti dávame kvôli tomu, aby si ľudia uvedomili, že vieme pomáhať našim blízkym, môžeme im pomáhať. Tým dušiam v očistci naozaj sa dá pomôcť rôznymi prostriedkami. Teraz by sme sa mali vlastne dozvedieť akoby ďalšie nejaké možnosti. A poďme teda na to. Medzi ďalšie prostriedky na pomoc dušiam v očistci patria odpustky. Čiže skús nám k tomu povedať niečo bližšie. Tak odpustky bez pochyby patria fakt takým dosť silným prostriedkom, ktorý sa vlastne zachoval už z apoštolských čias, kde uplatňovanie odpustkov, ktorými sa odpúšťa časný trest za hriech. Tie zásluhy Ježiša Krista, jeho svätej Matky Márie a svätých tvoria vlastne tú drahocenú pokladnicu, a keďže tieto zásluhy nášho Pána majú takú nekonečnú hodnotu, možno z nich bez obmedzenia vydávať odpustky. Existujú odpustky pre živých, to znamená, že to sú také, ktoré človek môže získať pre seba, a sú ďalšie, ktoré môžu živí použiť na úľavu duši v očistci. Ako milosrdne sa náš Pán chová vlastne k dušiam v očistci tým, že dáva vlastne tie prostriedky, tú širokú škálu, nielen odpustky, ale aj ďalšie. Odpustky sú buď čiastočne, ktoré odpúšťajú iba časť dočasného trestu, alebo sú úplné, ktorým sa odpustí celý dlh dočasného trestu. Ak teda dôjde k čiastočnému odpustku pre dušu v očistci, obyčajne to uspokojí časť ich dlhu voči Božej spravodlivosti. A ak na nich budú sa vzťahovať úplné odpustky, tie môžu vynahradiť Božej spravodlivosti ich zvyšný dlh a dosiahnuť ich okamžité prepustenie z väzenia očistca. Avšak to nie je taký jednoduchý proces. Ešte o tom budeme hovoriť. Teda každý z nás môže urobiť veľa dobrého pre očistec. Všetci máme také legitímne poslanie. Môžeme robiť všetko, iba ak k tomu máme sklon. A čím veľkorysejšie to ponúkneme, tak tým to u Pána nájde takú väčšiu záľubu. Cirkev dáva svoje poklady k dispozícii v prospech trpiacich duší, a tým neospravedlnejšie bude pre nás, ak to nevyužijeme. Tak na získanie odpustkov sú nevyhnutné dve veci, ktoré už myslím, že veľa z nás vie, že máme byť hlavne v stave milosti posvedzujúcej, a k tomu vlastne plníme určité povinnosti, ktoré sú tam predpísané. Hej. Že väčšinou sú to modlitby na úmysel svätého Otca, Oče náš zdravá, zverím Boha, a napríklad pri dušičkovej oktáve, hej, je tam predpísaná tá návšteva cintorína. Tak. Je dobre poznamenať, že osoby, ktoré sú zvyknuté často pristupovať k sviatosti zmierenia, môžu získať veľa odpustkov, ktoré je možné získať počas celého roka. Hej. Tiež takisto jedno príjmanie stačí na
získanie niekoľkých odpustkov pre verných zosnulých. Ale, ako sme hovorili, teda pri každom odpustku by sa mali prednášať modlitby na úmysly cirkvi, teda svätého Otca. Tu mám taký jeden príbeh, že Boh vyjavil svätej Márii z Kvita, že aký vlastne poklad sú tie odpustky. Ona videla, dostala sa do takej extázy a uvidela uprostred takého veľkého priestoru taký obrovský stôl, ktorý bol pokrytý doslova hromadami striebra, zlata, rubínov, perál, diamantov. A zároveň tak počula hlas, ktorý hovoril, že tieto bohatstva sú verejné. Že každý, kto chce, môže sa priblížiť a vziať si, koľko chce. Boh jej vlastne tým dal vedieť, že toto, tie diamanty a to všetko, čo tam bolo na tom stole, to predstavovalo ten symbol odpustkov. Hej. Duševočistci sú v takej extrémnej núdzi uprostred toho svojho utrpenia, tých svojich múk, nás prosia so slzami a my máme prostriedky na splácanie ich dlhov vlastne tými odpustkami. A málo ľudí tak využíva vlastne tie odpustky, ktoré sú takým pokladom. Hej. Len si spomeňme, čo povedal Pán Ježiš aj svätej Faustíne, keď jej povedal, že má zobrať z pokladu mojej cirkvi všetky odpustky a obetuj ich za ne. Keby si poznala ich múky, obetovala by si sa neprestajne za ne duchovnú almužnu a splácala by si tak ich dlhy voči mojej spravodlivosti. Ja len pripomeniem, že ide o Františkánku Máriu z Rehole Nepoškvrneného srdca Panny Márie. Ide o zjavenia v Kvíte, o ktorých sme robili aj relácie. Tam to bolo zjavené podstatne viacej. Čiže toto bolo zjavenie blahoslavenej a máme aj nejaké zjavenia duši zo čista, ktoré svedčia o tom účinku almužny. Áno, zachoval sa vlastne také zjavenia, ktoré vyšli, tuším, tiež v nejakej knihe Tajomstvo duši z očistca, alebo tak nejaký to má názov. A tak, kde bol spísaný vlastne taký rozhovor so sestrou Máriou z Kríža, ktorej sa zjavovala duša sestry Gertrúdy. A ona sa jej vypytovala na rôzne veci, rôzne témy sú tam rozoberané. Ja som však vybral tie, ktoré sa vlastne týkali od odpustkov, čo vlastne sestra Gertrúda prezradila tej sestre Márie z Kríža. Ona sa vlastne jej opýtala, že ako je to s tými odpustkami a ona jej povedala, že o tom vám môžem povedať, že je málo, veľmi, veľmi málo duší schopných získať tieto plnomocné odpustky. To vyžaduje také zvláštne uzobrenie srdca a vôle, že to je taká vzácna vec, vzácnejšia, než kto by si myslel. Takže možno veľmi ľahko, neľahko tak dosiahnuť toho úplného odpustenia trestov, hriechov, ako si možno my predstavujeme, že je to možno taký jednoduchý proces, že teda splníme my tie podmienky, ktoré sú v tej veľkonočnej oktáve, obetujeme to za nejakú dušu a si myslíme, že už je v nebi, no lenže to len Pán Boh rozdeľuje vlastne tie podiely na tých odpustkoch a každému fakt podľa zásluh. No. Takže ona prezradila, že vlastne v očistci prijmajú tie odpustky, ktoré im ľudia venujú podľa vôle Božej. Že už nie sú závislí na hriechu, nemôžu už rešiť, ale zároveň podliehajú spravodlivosti. Hej? Už nie milosrdenstvu Božiemu, ale spravodlivosti. Duše vo svojom živote, kým žila, tak odpustky často podceňovala počas svojho života, alebo na ne nedbala, zanedbávala ich. Nadovšetko spravodlivý Boh im podľa toho opláca. Hej? Podľa toho, ako využívali odpustky na zemi počas života,
Podľa toho sa aplikujú potom tie milosti získané s odpustkou, keď za nás alebo za niekoho teda venujú tí žijúci tie odpustky, tak pán prideli podľa toho, ako si tá duša využívala odpustky počas života na zemi. Duša, teda mnoho duší zanedbávali tie odpustky a pokiaľ človek žil na zemi a žije na zemi, tak nemôže niekedy pochopiť, že čo žiada Boh od duše, ktorá má píkať počistí za svoje chyby. Vytýkala nám tá duša, že teda sestra Márie z Kríža, že si myslíme, že rád dobre vykonaných modlitieb môže duši i hneď pomôcť do neba. Ale že tak tomu nie je. Kto pozná súdy Božie? Kto môže pochopiť čistotu, akú žiada od duše skôr, ako vojde do večnej blaženosti? Keby ľudia vedeli, keby chceli do toho na zemi vniknúť, aký život by potom viedli, sa nás pýta. Máme hlboko uvážiť, koľkých všetných hriechov sa denne dopustí taká ľahostajná osoba, ktorá na svoju večnú spásu nemyslí, ktorá je celkom oddaná svetu. Koľko minút venuje denne dobrému Bohu? Ak si pomyslíme, že rok má 365 dní a ak sú všetky dni takto prežité, tak ľahostajne, a keď takto prežije rad rokov, no potom tá osoba umiera s dušou obťaženou množstvom hriechov, ktoré neboli odčinené, nakoľko vôbec nemyslela na svoju spásu. V duši, ktorá je takto ponorená do sveta, je sotva možno nájsť ešte malý lúč lásky, keď má skladať účet zo svojho života tomu, ktorý to od nej žiada. Takýto život sa rovná nule. Život bez lásky k Bohu, bez čistoty úmyslu, musí byť teda znova začatý, a to cestou zmieru. Duša mala tu na zemi žiť pre Boha, ale nežila. Nežila pre Neho. Preto musí svoj život začať očistiť od znova. Tam musí odčiňovať to, čo tu zameškala. Ona si nezískavala, neprivlastňovala si na zemi Božie milosrdenstvo a bola otrokyňou svojho tela a teraz, keď je na mieste očisti, musí, ako hovoril Ježiš, zaplatiť do posledného haliera, aby opäť nadobudla ten taký pôvodný lesk a mohla takto vstúpiť do neba. Tak sa vlastne darí dušiam, ktoré boli k Bohu a k večnej spase ľahostajné. Radí nám, aby sme milovali Boha tak veľmi, aby sme nemuseli prísť do očistca a aby sme si získali si utrpenie, znášaním utrpenia vlastne zásluhy, jeho lásku. Hovorí, že si nemáme nechať uísť na zemi žiadne utrpenie, bolesti, pretože tie prinášajú zásluhy. Predovšetkým máme viesť život lásky, pretože ona je tá, ktorá zmýva mnoho chýb a ona zabraňuje aj niektorým našim chýbam, aby sme ich urobili a tým urazili Pána Ježiša. Preto duša, ktorá miluje Ježiša, skutočne zostáva stále taká bdela, tak na stráži, že sa vyhýba všetkému, čo sa Ježišovi nepáči. Duše v oči si hovoria, že odpustky, či už úplné, alebo čiastočné, majú pre ne veľký význam. Prostredníctvom odpustkov im je privlastnené zadosťučinenie, ktoré nebeskému Otcovi ponúkol Ježiš Kristus. Ten, ktorý počas svojho života často získaval odpustky pre duše vo očistci, dostane v hodine smrti svojej milosti, ktoré pramenia vlastne z tých odpustkov, ale dokonalejším spôsobom. Takže je hrozná vec, keď
nevyužívame, keď zanedbávame tieto poklady cirkvi aj pre duše vočistci. Ja by som tu do toho vstúpil. My sme presne o tom rozprávali aj z druhej strany s otcom Dominikom Chmielovským, keď sme sa bavili, že kto je pre teba naozaj Boh, prečo by si mal dať na prvé miesto Boha, prečo je vlastne desatoré to prvé miluj Boha nadovšetko, čiže presne tu to máme popísané, lebo ak ty naozaj 365 dní budeš myslieť na všetko možné, a nie na Boha, tak potom sa dostaneš do takého stavu, v ktorom ti naozaj budeš potrebať strašne veľa tej pomoci, ako keby duchovnej, aby si sa z toho čista dostal do neba. Čiže toto je ten aj vlastne potvrdenie toho, že naozaj máme sa zamyslieť nad tým, že ako milujeme svojho Boha, či je Boh pre nás na prvom mieste a koľko času mu venujeme a v súvislosti s tým, či dbáme aj o tie ďalšie duše. No. To je to vlastne, že ľudia si malo uvedomujú, že keď sú tak ponorení do toho sveta, ale proste idú svojim, tak ten ich dlh voči Pánovi tými pribúdajúcimi hriechmi sa len a len zväčšuje. Hej? A fakt len možno za zrakom milosti sa môžu zachrániť, keď sa napríklad niekto za nich pomodlí, alebo tak, že pred smrťou ešte dostanú nejaký ten lúč milosti či obratenia, ale potom je to očisťovanie fakt zdlhavý proces. Hej. Tu ešte by som chcel tak poznamenať, čo hovorí svätá Katarína Janovská v súvislosti s uplatnením odpustkov pre nás, hej, keď nás takto upozorňuje, že sa nemáme spoliehať príliš na to, že si povieme, že a veď sa vyspovedám, no potom získam úplné odpustky. Hej. Takže to tak berieme tak automaticky. Varuje nás pred tým, že by sme to tak nebrali. Hovorí, že v tej chvíli to nemáme tak brať, že automaticky, že budem spasený. Hej. Hovorí, vec, že spoveď a ľútosť, ktoré sú potrebné pre úplné odpustky, sú ťažko dosiahnutelné. Keby si to vedel, triasol by si sa od veľkého strachu a bol by si viac presvedčený o tom, že ich nedosiahneš, než o tom, že ich môžeš dosiahnuť. Čiže fakt, že nie je to taký jednoduchý a automatický akýsi proces, hej, ktorý Pán nám tam prihliada pri tom, keď chceme teda aplikovať tie odpustky na mnoho vecí, hej, na náš stav duše a dve veci sa mi tam páčili. Úprimne. Dve veci sa mi tam páčili. Jedna vec, to už Erik trošku spomenul, a to je to, že vlastne keď tá duša vlastne v podstate na zemi nemyslí na Boha, nevenuje sa Bohu, tak vlastne, že v očistí akoby začína ten nový život, znovu pripravovanie. Takže to je toľko pekné, som ešte tak nepočul, ale vlastne logicky to sedí. A druhé bolo, že vlastne neodmietajte utrpenie, hej, lebo to utrpenie a bolesť v podstate je to akoby za hriechy, ktoré si mal, čiže už je to nejaké zadozučinenie za hriechy, ktoré si mal, čiže čas svojich hriechov už odpíkavaš tu na zemi. To sú akože dva také pekné vstupy z tejto časti, čo sa hovoril. Poďme ďalej, čiže vlastne ono v podstate tie odpustky nemáme ako brať automaticky, hej, že podľa toho vlastne vychádza, že nemáme ich brať automaticky. Čo si my žijúci máme uvedomiť a čo robiť, aby sme čo najviac vedeli pomôcť odpustkami dušiam v očistci? Tak ako som hovoril, tak ohľadne tých podmienok, že máme byť v stave milosti posvedzujúcej, keď chceme získavať odpustky a keď sme pripútaní k hriechu alebo nesplníme požadované podmienky, v takom prípade buď nemáme odpustky žiadne, alebo iba čiastočné. Podobné aj duše vočistci majú také obmedzenia, ktoré sú stanovené Božou spravodlivosťou, pokiaľ ide o to, koľko pomoci od nás môžu dostať. Ak sa zosnulej duši venujú úplné odpustky, následkom čoho je vyňatá vlastne z toho dlhodobého pobytu vo očistci, tak tým pádom získava takú veľkú dávku tej milosti toho odpustenia bez pokania alebo konania zadosť učinenia z jej strany. Niektoré duše by si mohli zaslúžiť túto výhodu, keby v tomto živote veľa trpeli. Ale v spolupráci s milosťou, keby konali mnoho skutkov milosrdenstva voči svojim blížnim. Ale spravodlivosť Božia môže vyžadovať, aby
iné duše v očistci ešte nejaký čas trpeli, a to aj napriek úplným odpustkom. Takže nie je to fakt ten proces taký jednoduchý. My nevidíme o tom do toho, ako Boh to tam hore rozdeľuje. Hej. Táto podmienka prijatia, prijatia odpustku pre duše v očistci nie je na rozdiel od prijatia odpustku v plnom rozsahu niekým v tomto živote. Naša pripútanosť k hriechu môže znížiť účinnosť odpustkov v tomto živote z úplného na čiastočný. Takže by sme to nemali brať nejak automaticky a byť si tým príliš istý, že pre dušu, či už našu, alebo dušu v očistci, sme získali úplné odpustky. To posúdi Pán. Napokon aj v písme svetom sa píše prorok Jeremiáš, že ty však, Hospodin, poznáš ma i vidíš, skúmaš, aké je moje srdce voči tebe. Takže ak sa nám v tomto živote podarí získať úplné odpustky, môžeme čo skoro potom spáchať hriech a znova nám hrozí dočasný trest. Duše v očistci majú teda úžitok z našich modlitieb, pokánia a odpustkov, ale len v obmedzenej miere. Tak spravodlivosť Božia umožňuje, aby niektoré sväté duše tam s našou pomocou sa rýchlo oslobodili, pretože Božia spravodlivosť je milosrdná. Ale iné duše, ktorých dlh je oveľa taký väčší, musia do istej miery ešte trpieť dlhšie. Nemôžeme pre nich získavať odpustenie dočasných trestov, pretože Božie milosrdenstvo nikdy nie je také nespravodlivé, že by nejak tak rozdávalo, hej, že rozdáva fakt Božia spravodlivosť každému podľa zásluh. Boh nie vždy dáva pôžitok, teda ten odpustok tej duši, pre ktorú chceme získať. Najmä, ak je dušou kresťan, ktorý počas svojho života vo svete nedbal na získavanie odpustkov a pre úľavu trpiacich duší. Lebo božská spravodlivosť, dá sa povedať, že sa riadi podľa Kristových slov z Evanjelia. Lebo akou mierou budete súdiť vy, tak budú súdiť aj vás. A akou mierou budete merať vy, takou sa nameria aj vám. Takže vidíme, že to má aj podporu v písme. Je to citát z Matúša 7, 7. kapitola, 2. verš. Je pravdepodobne, že v takom prípade Boh použije odpustok voči uplatneného na inú dušu, ktorá sa mu viac páči, ktorá možno viac vykonala pre duše voči si. A táto duša bude potom nám veľmi vďačná, hoci možno to bude duša, ktorú my osobne sme v živote ani nepoznali. Hej. Ale už si aj tak získavame v nebi toho orodovníka. Hej. Boh pravdepodobne môže teda uplatniť ten odpustok pre tú dušu, alebo môže uplatniť pre niektorú dušu z okruhu našich blízkych. Alebo ju niekedy môže uplatniť pre duše, ktoré na tomto svete robili veľa pre trpiace duše, ktoré prosili a teraz sú zabudnuté, že nemá sa za nich kto na svete modliť. Už nemajú nikoho, kto by na nich pamätal. Tak Pán aj tam vlastne myslí aj na tieto zabudnuté duše. A aj im môže udeliť vlastne tento odpustok. No a tak fakt môžeme niekedy vyslobodiť duše, ktoré sme možno ani v živote nepoznali, ale už budeme mať v nebi, ako hovorím, orodovníkov za nás. Skúsme sa vrátiť k tým orodovníkom za nás, ako si povedal. Určite máš aj nejaké príklady svätých, ktorí presne o tomto niečo nám prezradili? No, samozrejme, že nejaké príbehy som
som zhromaždil ohľadne tých odpustkov, napríklad zo života svätej Márie Magdaleny de Pazzi, ktorá v posledných chvíľach života pomáhala členke svojho spoločenstva, ktorá zomrela s povesťou veľkej svetosti. Sesterstvo nielenže nestracalo čas a modlili sa za ňu obvyklé modlitby, ale v jej mene uplatňovali aj všetky odpustky, ktoré bolo v ich silách získať. Keď bolo telo uložené v kostole, bolo vystavené na pohľad a svätá Mária Magdalena z mriežky na neho hľadila s takým pocitom nehy a takej odanosti, zatiaľ čo sa vrúcne za ňu modlila. No a zrazu uvidela tú dušu tej zosnulej, ktorá žiarila svetlom, vstávala zo svojho tela z tých chladných pozostatkov a vystupovala do neba, kde získala korunu večnej slávy. Svätá Mária Magdalena pri pohľade na to zavolala: s Bohom, sestra. S Bohom, šťastná duša, ktorá vstupuje do neba, skôr ako bude tvoje telo vydané hrobu. Aké šťastie, aká sláva. V lone večného manžela nezabúdajte na nás, úbohých smrteľníkov, ktorí stále žijeme a vzdycháme na zemi. Potom sa zjavil samotný Ježiš, ktorý ju potešil a povedal jej, že táto duša bola takto okamžite vyslobodená z očistca a prijatá do neba na základe tých svätých odpustkov. A potom vlastne sa zväčšila tá horlivosť sestier pre získavanie odpustkov a bola fakt taká, že každá z nich pocítila nepokoj, pokiaľ sa nepokúsila získať všetko, čo mohla. Alebo taktiež v Benátkach žil istý kňaz, ktorý chcel podniknúť púť do Assisi, aby získal plnomocné odpustky porciunkuli. On však ochorel a nestihol to. A preto požiadal priateľa, aby za jeho dušu obetoval tie plnomocné odpustky, aby tak mohol byť prepustený z očistca pre prípad, že by zomrel. Čoskoro aj zomrel. No ale jeho priateľ odložil túto povinnosť, dá sa povedať, túto úlohu, ktorú bol poverený a nemyslel na to získavanie plnomocných odpustkov pre dušu svojho priateľa. Až sa mu jedného dňa vlastne ten kňaz zjavil a bol taký dosť skľučujúci, sa ho pýtal, že prečo odkladá tú úlohu, ktorou ho poveril, o ktorú ho prosil, aby vykonal. Prosil ho, aby išiel čím skôr a aby sa modlil, aby získal pre jeho dušu odpustky. Priateľ potom tak urobil a neskôr sa mu zjavil. Ten kňaz bol úplne taký žiarivý ako slnko a povedal mu, že vďaka vlastne tým odpustkom, ktoré pre neho získal, bol prepustený z očistca a teraz je na ceste do neba. Takisto zo života svätej Terezie. Ona vo svojich dielach hovorí o reholničke, ktorá sa počas svojho života snažila získavať plnomocné odpustky. A všetkými možnými spôsobmi sa o to snažila. A potom inak viedla veľmi taký obyčajný život. Snažila sa vžiť cnostný život. A keď táto sestra reholná zomrela, svätá Terézia na svoje veľké prekvapenie videla jej dušu takmer okamžite po jej smrti vstupovať do neba. Takže tak povediac, ani nestihla prežiť poriadne očistec. A keď svätá Terézia nad tým vyjadrila taký údiv, tak náš Pán jej vlastne dal najavo, že to bolo kvôli veľkej starostlivosti, ktorú venovala tomu, aby získala všetky možné odpustky počas svojho života. Ona sa snažila vlastne získavať počas života odpustky a tým pádom Pán jej prideľoval, keď za ňu získavali odpustky a tým pádom mohla vstúpiť do neba, dá sa povedať, skoro bez očistca. Týmto spôsobom pred svojou smrťou splatila vlastne takmer celý svoj dlh, ktorý bol dosť značný. A preto bola
a preto sa vlastne zjavila s veľkou čistotou pred Božím súdom. Máme tu aj takú akoby ďalšiu možnosť, to je také zaujímavé, to som zvedal, že čo nám k tomu povieš, lebo to je v podstate almužná. My poznáme almužnú, hej, veriaci, častokrát vlastne neveriaci, akoby v tej almužne majú taký čudný prístup, hej, lebo povedia, že to je kupovanie si niečoho. Skús nám povedať o tomto, hej, aký to je prostriedok pomoci dušiam. Áno, tak o almužne sme my už hovorili, vlastne v tej úvodnej časti, keď sme si hovorili, že kde sa v písme spomína o čistec, tak tam sme spomínali tie citáty aj o tom, že kde je tam tá podpora v očistci ohľadne tých prostriedkov na pomoc dušiam, kde sme spomínali citáty. Poďme si to teraz spolu pripomenúť. Našiel som aj nejaké nové. No, to som zvedavý. Prvý je z knihy Sirchovho syna, 3. kapitola, 30. verš. Horiaci plameň uhasí voda a dobročinnosť bude na zmierenie za hriech. Taktiež ešte z knihy Sirachovho syna, 7. kapitola, 36. verš. A podaj svoju ruku aj chudobnému, aby tvoje požehnanie a uzmierenie bolo dokonalé. Takisto ďalej v knihe Rút môžeme nájsť citát o almužne. Nech Pán požehná človeka, ktorý neodoprel svoju dobrotu ani živým, ani mŕtvým. Tu je to také dvojsečné, že vlastne sťahuje sa to aj na almužnu, to sú tí živí, ktorým sme neodopreli dobrotu, a ani mŕtvým, teda aj na duše v oči, aj na pomoc im. V knihe Tobias píše: rozdávaj štedro svoj chlieb a lej svoje víno pri pohrebe spravodlivých, ale nedávaj ich hriešnikom. Tobias 3.17. Taktiež ešte v knihe Tobias v 4. kapitole. Veď skutok milosrdenstva je dobrým obetným darom tých, čo ho konajú pred tvárou Najvyššieho. V knihe Žalmov nám Dávid taktiež píše, že blažený, kto pamätá na bedára, v deň nešťastia ho vyslobodí Pán. Čo je ten deň nešťastia pre dušu? To, keď je v očistci. Hej. Takže tam on tiež tým sa snaží povedať, že keď tu budeme pamätať na bedárov, tak v deň nášho nešťastia, tam hore, keď budeme teda v očistci, tak nás Pán skoro vyslobodí. Taktiež prorok Daniel radil k kráľovi Nabuchodonozorovi takto, že preto kráľu, nech sa ti zapáči moja rada. Odčiň svoje hriechy spravodlivosťou a svoje viny milosrdenstvom k bedárom. Azda sa predlží tvoja bezpečnosť. A kniha Prísloví nás takto upozorňuje. Kto si ucho zapcháva, keď sa bedár krikom ozýva, bude raz volať tiež, ale vyslyšaný nebude. Toto je tiež dosť taký silný citát, kedy je to tam tak povedané, že ako budeme volať tam v očistci o pomoc, o milosrdenstvo Božie, ale pokiaľ ho tu neaplikujeme, nie sme milosrdní voči blížnym, nebudeme potom vyslyšaní tam. No, ďalej. V Novom zákone taktiež sám Ježiš na viacerých miestach hovorí o dôležitosti almužny. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Matúš 5.7. Dávajte a dajú vám. Mieru dobrú, natlačenú, natrasenú, vrchovatú vám dajú do lona. Lebo akou mierou budete merať vy, takou sa nameria aj vám. Lukáš 6.38. A ja vám hovorím, robte si priateľov z nespravodlivej mamony, aby vás, až sa pominie, prijali do večných príbytkov. Taktiež Lukáš 16.9. A kto by vám dal piť, čo i len za pohár vody, pretože ste Kristovi, veru hovorím vám, nepríde o svoju odmenu. Marek 9.40. Takže všetky tieto slova, či už zo starého alebo nového zákona, vlastne naznačujú, že
pre našu lásku, milosrdenstvo a dobročinnosť, či už voči chudobným alebo hriešníkom, voči našim nepriateľom a tým, ktorí nás zraňujú, alebo voči zosnulým, ktorí veľmi potrebujú našu pomoc, nájdeme milosrdenstvo na súde zvrchovaného sudcu. Tu sa dostávame zase k tomu Božiemu prvému prikázaniu. Miluj Boha svojho nadovšetko a svojho blížneho ako seba samého. To ide potom ďalej. Čiže tu sa to odráža opäť v tých slovách. Čiže vlastne na čo sa tu upozorňuje? Predpokladám, že na to, že tá mamona nemajú byť naše peniaze. Ten Boh, to prvé prikázanie, si nemáme zosobniť tak, že sa budeme kláňať peniazom. A práve to dávanie naše, to vzdanie sa majetku a peňazí, je odpútanie sa od toho ako keby od tej falošnej ponuky a uvedomenie si, že to, čo máme, nám nepatrí. Takto to máme nejak vnímať. Áno, pretože to dávanie almužny vlastne pomáha aj nám. Hej. Ako si spomínal, že sa odpútať od tej takej neusporiadanej lásky k tým hmotným statkom, najmä k peniazom. To je také rozhodujúce pre náš rast vo svetosti, ako hovorí apoštol Pavol, nás upozorňuje, lebo koreňom všetkého zla je láska k peniazom. Niektorí po nich pachtili a tak zablúdili od viery a spôsobili si mnoho bolestí. 1. Timotejovi 6.10. Taktiež Ježiš učí, že blahoslavený chudobný v duchu, Matúš 5.8. Žiadny človek nemôže slúžiť dvom pánom. Nemôžete slúžiť Bohu a mamone. Taktiež Matúš 6.24. Takže ak chceme, aby naše srdcia boli priputané ku Kristovi, potom musí byť našim pokladom, našou túžbou on, pretože Kristus hovorí, že kde je náš poklad, tam bude aj naše srdce. Tu ťa trošku preruším, lebo to je veľmi dobrý výrok, že kde je tvoj poklad, tam je tvoje srdce, alebo že nemôžete slúžiť dvom pánom, lebo to je to častokrát hovoria vlastne ako keby, že neveriaci, vieš, oni povedia, že ale však ja nerobím nič zlé. No ale nerobíš nič dobré, hej, alebo povie, že ja v Boha neverím, alebo ja tieto veci neverím, alebo tieto veci nerobím. Hej, dobre, tak keď neveríš Boha, tak potom opačná strana je čo? Hej, že to je úplne, úplne presný výrok toho, hej. Že vlastne keď nie si na jednej strane, no tak nemôžeš byť niekde inde v neutrále, musíš byť na druhej strane. Poďalej, prepáč, som ťa prerušil. Almužna nám vlastne pripomína, že peniaze a tie hmotné statky nie sú našim pokladom, pretože ním je Kristus. Ako hovorí katechizmus katolíckej cirkvi v článku 2559, že modlitba, ktorá je pozdvihnutím mysle a srdca človeka k Bohu, nám pomáha pri hľadaní svetosti, pretože nám pomáha naďalej sa sústrediť na Boha. Pripomína nám, čo je našim konečným životným cieľom. Zjednotenie s Bohom v nebi. Je potrebné dodať, že almužna daná pre trpiace duše pomáha odčiniť aj naše vlastné hriechy. Takej extravagancie alebo hriechy vyplývajúce zo zneužitia bohatstva. A že je to takmer jediný spôsob dosiahnutia spásy pre tých, ktorí žijú v bohatstve, v blahobite. Keby to tak nebolo možné, všíma si svätý Chryzostom, aby sme odčinili naše prehrešky almužnou, mohli by sme mať dôvod sťažovať sa a hovoriť, že ako by sme boli šťastní, keby sme si brány neba mohli otvoriť peniazmi. Hej. A keby sme mohli si tak kúpiť slávu svätých nášho prostredníctva, nášho pozemského majetku. Ale ono sa to istým spôsobom dá. Dá sa to dosiahnuť, keď využijeme to také privilégium, že predtým, ako rozflákame to naše bohatstvo, predtým, ako ho stratíme, tak nás pozbudzuje, aby sme ho rýchlo dali k dispozícii trpiacim dušiam ako cenu ich večnej spásy. Čím vlastne by sme zabránili strate svojho majetku? Tým, že ho pošleme do Božích stánkov. Že kde si budeme vlastne ako za tieto peniaze, ktoré použijeme na taký ten dobročinný účel, že nimi pomôžeme dušam v očistci almužnou alebo daním na svetú omšu alebo tak, tak
tým pádom, tým spôsobom by sme si ako keby, že klasickými pozemskými peniazmi kupovali doslova tú vstupenku do neba. Hej. Že je to, je to istý spôsob, ako, ako si takými peniazmi na, môžeme kúpiť, hej, istým spôsobom to nebo. A mali by sme si taktiež uvedomiť, že vlastne prebytok toho nášho bohatstva nepatrí nám, hej, ale chudobným. A že je našou povinnosťou využiť iba toľko, koľko zodpovedá nášmu životnému stavu. Pretože jedného dňa budeme musieť pánovi vyúčtovať dôsledne, ako sme nakladali s našim majetkom. A pričom Ježiš si nenárokuje na nejakú veľkú časť nášho bohatstva, nášho majetku. On je spokojný, ak venujeme aspoň malú časť toho, čo máme, na úľavu vlastne trpiacich duší. Takže... Veď v podstate sa aj hovorí, že vlastne Ježiš hovorí stále o desiatku, hej? Že venujte desiatok. Áno, že vlastne je to jeho vôľa, aby sa tí bohatí vedeli podeliť. Keď utrácajú toľké sumy za niekedy fakt za zbytočnosti, aby sa vedeli podeliť aj s chudobnými. Tieto peniaze by mohli použiť či už na pomoc chudobným, alebo a almužnú obetovať za trpiace duše. To znamená, že by mali pomôcť týmto dušiam vstúpiť do večnej slávy tým, že v ich mene zmiernia utrpenie chudobných. Ale bohužiaľ, aký malý je počet tých, ktorí vlastne dávajú almužnu a ktorí využívajú túto možnosť a plnia vlastne tú takú základnú povinnosť toho kresťana. Hej. Tak v budúcom svete tá božská spravodlivosť uplatňuje fakt sa najprísnejšie u tých, ktorí zanedbávajú rozdávanie almužien na úľavu trpiacich duší. Svätý Jakub píše, že súd bez milosrdenstva čaká totiž toho, kto nepreukázal milosrdenstvo, ale milosrdenstvo sa vyvyšuje nad súdom. Jakub 2.13. Takže potom aký súd musí čakať toho, kto z takej chamtivosti, ľahostajnosti dovolí, aby duša nejakého jeho príbuzného alebo dobrodinca bola v očistci mesiace, roky, možno celé storočia, hej, v tých rôznych mukách. Také osoby niekedy dostanú spravodlivú odplatu už na tomto svete. Svätý Tomáš Akvinský s istotou povedal, že almužna, to je telesné skutky milosrdenstva, majú väčšie sadosť učinenie než modlitba. A tá je zas väčšia než pôst. A tento učiteľ cirkvi však ešte chváli skutky duchovného milosrdenstva, pretože prevyšujú telesné v takej miere, v akej duch dobra predstihne telo. No a to vlastne dalo takú pohnútku kňazovi nazvanému ctihodný Búdon, alebo tak nejaké, že on tak napomína, že potešuj zarmútených, porad tým, ktorí potrebujú, poučuj neznalých, buď vľúdny k tým, ktorí trpia v mysli, a keby klesli, pozdvihni ich. Všetko toto rob pre duše, ktoré sú v očistci, a Pán Boh im preukáže milosrdenstvo. Super. Martin, ďakujeme za tú vlastne ďalšia časť, ďalšie prostriedky na pomoc dušiam v očistci. Je toho relatívne akože celkom dosť, ja som akože celkom vďačný. My sa vlastne v podstate v ďalšej časti opäť k tomu vrátime, čiže veľmi pekne ďakujeme Martinovi Hantušovi. Martin, ahoj, ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Erik, ďaká. Požehnaný večer. Ďakujeme pekne, požehnaný čas všetkým. A tešíme sa na ďalšie pokračovanie, ako pomáhať dušám v očistci. Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Tak pokračujeme ďalšou časťou relácie online o očistci. A ďalšie prostriedky na pomoc dušiam v očistci.
Máme ďalšiu časť. Vítam Martina Hanzuša, administratora stránky Verím v očistec a modlím sa za duše. Martin, ahoj. Požehnaný večer všetkým želám. A spolu so mnou sa bude pýtať, doplňať Erik Zbiňovský z Slovenského dohovoru za rodinu. Erik, ahoj. Pochválený buď Pane Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky amen. Martin, my sme už prebehli, už ani neviem, ktorá to je časť, čiže relatívne je toho celkom dosť. Ja som veľmi rád, že vlastne dávame ako keby tie informácie, zbierame dokopy pre ľudí, ako vieme pomáhať dušem v očistci. Každý z nás určite samozrejme má nejakých príbuzných, starších rodičov, babky, detkov, hej, ktorí už sú vlastne, ako sa hovorí ľudovo, na onom svete. A toto sú vlastne také tie praktické príklady toho, že ako im pomôcť v tom očistci. A pokračujeme ďalej. Sú nejaké napríklad príbehy, lebo sme končili vlastne minule o almužne, sú nejaké príbehy o sile almužny obetovanej za duše v očistci? Máš nejaké také akoby zozbierané? No, áno, našiel som v mnohých knihách príbehy, ktoré som zozbieral, zo pár ich uvediem. Keď svätej ide, to Gebrudskej zomrel strýko, brat jej matky, prehovorila k zosnulým, k pozostalým deťom. Ach, aké hrozné múky znáša váš otec. Viem to zo zvláštneho Božieho zjavenia. Prosím vás teda na jeho mieste, aby ste celý jeden rok dávali na almužnu meso, chlieb a maslo. Keď sa tak stalo, dozvedeli sa, že skrze ich almužnu a idinu modlitbu trpí ich otec o polovicu menej múk. Dávali teda ešte jeden rok takú istú almužnu. Po roku im svetica oznámila, že ich otec je vyslobodený, ale ešte potrebuje odev. Deti sa teda rozhodli celý rok odievať chudobných. Potom si vypočuli radostnú správu. Ich otec je už vo večnom pokoji. Nábožný Bolandus v životopise svetice hovorí, že tento odev, ktorý nemal ten zosnulý, znamenal rúcho večnej slávy, čo mu ešte spôsobovalo veľké trápenie. No, potom, čo vlastne to rúcho dostal, tak mohol vstúpiť do nebeskej slávy. Taktiež v zjaveniach svätej Brigity sa zasa uvádza, že sa jej ukázal zomrelý manžel, prosil ju, aby predala strieborné riady, ktoré zanechal, aj kone, ktorých mal zalúbenie, a utržené peniaze ona mala rozdať chudobným. Taktiež jej povedal, nech chudobným kostolom podaruje strieborné čaše, aby slúžili na oltári, lebo táto almužná sa Pánu Bohu veľmi páči. V životopise svätej Margity z Cortony je uvedené, že sa zjavil Roy Gomez, vojvoda z Pasterny, a povedal jej, o keby ľudia vedeli, z akých veľkých trápení vyslobodzuje almužna a aké poklady zo sebou prináša, všetko by rozdelili medzi chudobných a nábožných ľudí, aby takto mali účasť na ich modlitbách. No, taktiež jeden taký zaujímavý príbeh som našiel, že istý otec Rosiňov rozprával taký príbeh o tom, že nádhernú farmu zničila búrka. Zatiaľ, čo susedné polia boli ušetrené. Duša z očistca potom v zjavení vyhlásila, že majitelia boli takto navštívení za trest, za ich takú nevďačnosť voči zosnulým rodičom. A duša, ktorá sa zjavila príbuznému, teda ho teda oslovila, toho synovca, mu povedala, že je nevďačný, že nemal súcit s dušou svojho strýka. Pamätaj na svoj prísľub človeku so srdcom tvrdším ako kameň. On v dôsledku tej nevernosti musel trpieť v očistci neopísateľnými múkami. Však potom vstúpil do blaženosti svätých, ale povedal mu, že ak on zomrie, k jeho období utrpenia bude pridaná taká odplata za to jeho zanedbávanie po celú dobu, ktorú on vlastne stále dlžil, ten dlh. A o niekoľko dní neskôr fakt ten synovec jeho zomrel a
a išiel si vypočuť krutý rozsudok na Božím súd, na Božom súde. Taktiež svätý Peter Damian tento príbeh uvádza, fakt sa mi ten jeden taký z najkrajších, aký som čítal, pretože fakt sú tam spomenuté aj také nebeské okolnosti, ako uvidíme o almužne. Uvádza, že taký príbeh rímskeho lorda menom John Patrici, ktorý zomrel. Jeho život bol kresťanský, bol, ale však keďže bol majetný, bol bohatý, tak sa nelíšil vo všeobecnosti od života bohatých, avšak on počas svojho života bol dobročinný voči chudobným, a to až do tej miery, že im daroval aj svoje odevy na oblečenie. Niekoľko dní po jeho smrti toho lorda bol svätý Peter Damiani v modlitbe a extáze bol uchvatený a bol prenesený do baziliky svätej Cecílie, jednej z najslavnejších v Ríme. Tam videl množstvo panien, svätú Cecíliu, svätú Anešku, svätú Agátu a ďalších svätcov zoskupených okolo nádherného trónu, na ktorom sedela Mária, nebeská kráľovna, obklopená anielmi a požehnanými duchmi. V tej chvíli sa objavila žena oblečená v mizernom odeve, na pleciach však mala plášť z drahej kožušiny. Ona pokorne pokľakla k nohám nebeskej kráľovnej a spojila sa s jej rukami. Oči mala plné slz, no s úsmevom povedala: Matka milosrdenstva, v mene tvojej nevyslovnej dobroty ťa prosím o zľutovanie pred Johna Patrici, ktorý práve zomrel a ktorý najkrutejšie trpí v očistci. Trikrát opakovala vlastne tú modlitbu, za každým s takou väčšou vervou, ale bez odpovede. Potom jej teda povedala ešte, že vieš dobre, o najmilosrdnejšia kráľovná, že som tá žobráčka, ktorá pri vchode do svojej veľkej bazilíky pýtala vo veľkej zime milodary. No, nezakrývalo ma nič iné ako tie moje handry. Och, ako som sa triasla zimou. Potom John, ktorého som požiadala o milodar pre meno Panny Márie, vzal z jeho pleca túto drahú kožušinu a dal mi ju a zbavil sa jej, aby mi ju mohol dať. Či takýto skutok milosrdenstva vykonaný v tvojom mene, o Mária, nezaslúži si nejakú odmenu? A pri tomto dojímavom odvolaní vrhla kráľovna neba taký pohľad lásky na tú prosiacu ženu a povedala jej, že muž, za ktorého sa modlíš, je na dlhý čas odsúdený za najstrašnejšie utrpenie pre svoje početné hriechy. Ale pretože mal dve zvláštne cnosti, milosrdenstvo voči chudobným a oddanosť mojim oltárom, urobím všetko, aby som mu pomohla. Týmito slovami sväté zhromaždenie svedčilo o svojej radosti a vďačnosti voči Matke milosrdenstva. Potom priviedli vlastne toho lorda, toho Patricio. Bol bledý, znetvorený, zviazaný reťazami a tie mu spôsobovali hlboké rany. Svätá Panna na neho sa chvíľu dívala s takým súcitom, potom prikázala, aby mu sňali reťaze a obliekli na neho šaty slávy, aby sa mohol pridať k svätým a požehnaným duchom, ktorí vlastne obkľúčili jej trón. Tento príkaz bol okamžite splnený a všetci zmizli. A tento svätý kňaz sa potom veľmi tešil z tej vízie. Od tej chvíle neprestal hlásať milosť Panny Márie voči chudobným, trpiacim dušiam, najmä voči tým, ktorí boli oddaní jej službe a ktorí mali veľkú lásku k chudobným. Mm-hmm. Čiže tu máme zase také jasné potvrdenie, že tá Mariánska ústa naozaj vedie k veľkým dobrám. Dostávame sa k jedným z takých najpodstatnejších prvkom Mariánskej ústy, je rúženec, že
dostávame sa k modlitbe ruženca. Skús nám niečo povedať o tom, povedať niečo o ruženci ako o prostriedku pomoci dušiam vo očistci. Tak áno, vieme, že vlastne ruženec je na takom, dá sa povedať, na prvom mieste medzi všetkými modlitbami, ktoré cirkev odporúčala veriacim. Táto ozaj, že vynikajúca modlitba je fakt zdrojom veľkých milostí, veľkých pre živých a tiež je mimoriadne účinná pre zmierňovanie múk dušiam v očistci, ako aj na ich vyslobodenie. Svedčia o tom mnohé prípady. Jednej zbožnej žene zomrel brat. Ona bola úplne smutná z toho, bola taká zarmútená. O to bolestnejšie, že ten muž bol takým veľmi dobrým kresťanom. Vo sne uzrela Pátra Pia, ktorý ju utešoval so slovami: pomodli sa 200 ružencov a tvoj brat pôjde rovno do neba. Žena sa prebudila a myslela si, že to bol len sen. Avšak na ďalší deň sa vybrala za otcom Piom. Sotva sa s ním stretla, bez toho, aby si spomenula na sen, s plačom sa ho pýtala, čo môže urobiť pre svojho brata. On jej povedal, a čo som ti to vari nepovedal dnes v noci, pomodli sa 200 ružencov a tvoj brat pôjde rovno do neba. Taktiež svätá Katarína Terézia od Ježiša nám zanechala písomnú správu, že raz sa začala modliť ruženec, ocitla sa v extáze a videla očistec ako takú veľkú ohradu, v ktorej duše trpeli v očistcovom ohni. Keď začala už pri prvom zdrava z Mária, ihneď zbadala, ako na duše padá taká chladná voda, aby ich osviežila. Rovnako tak pri druhom a pri treťom zdrava sa. Z toho pochopila, že vlastne rúženec je modlitba, ktorá prináša duša veľkú úľavu a vôbec ho nechcela prerušiť. Svätý Dominik hovoril v jednej zo svojich kázní o dobrodení svätého rúženca pre duše v očistci. A jeden veriaci poslucháč sa tomu začal vysmievať. A on potom v noci zbadal ohnivú priepasť a trpiace duše videl a videl, ako Panna Mária plná materinského súcitu podáva dušiam do očí sa zlatú reťaz, aby ich vytiahla z tejto priepasti. A bola to vlastne tá reťaz, bol ten ruženec. Takisto mimoriadným apoštolom ruženca za duše v očistci bol svätý Pompilio Pirotti. Svojimi ružencami vstúpil do dôverného priateľstva s dušami v očistci, ktorému prejavovali vďačnosť za posilu, ako im poskytoval vlastne tým svätým ružencom. Táto dôvernosť došla až do takej fázy, že on počul, ako duše mu odpovedajú vlastne druhou časťou zdrava z Mária. Takisto ďalší dôkaz o sile modlitby ruženca môžeme vidieť v živote otca Nierenberga. Tento charitatívny boží služobník na seba vzal také časté umrtvovanie sprevádzané pobožnosťou a modlitbami za úľavu chudobným trpiacim dušiam. Nikdy nezabudol sa modliť ruženec. Každý deň na svoj úmysel získal pre nich odpustky, koľko len mohol, ponúkal vo svojom takom osobitnom diele, ktoré na túto tému publikoval knihy. Ruženec, ktorý používal, zdobili zbožné také medaily a obohatil ním duše o množstvo odpustkov. Jedného dňa sa stalo, že ho strátil a úplne bol taký znepokojený, nervózny z toho. Nie, že by jeho srdce bolo tak priputané k tomuto predmetu, alebo k materii nejakej, ale on vedel, že jak sa teraz pomodli, hej. Vedel, že teraz je zbavený tých prostriedkov na získanie úľavu a bude musieť ponúknuť nejakú len modlitbu. Úplne hľadal všade po fare, hej, tu ten ruženec a zrazu zbadal, že už keď sa išiel modliť, nastal večer, tak videl,
v jeho izbe v strope zvuk. Zľakol sa, pozera, že rúženec, ktorý hľadal, uvidel, keď zdvihol oči, uvidel ten rúženec, úplne, že držali ho také neviditeľné ruky a ten rúženec zostupoval k nemu a padol mu k nohám. Už fakt nepochyboval o tom, že tie neviditeľné ruky sú tie duše, ktoré tým spôsobom im uľavil, ktorý im pomohol. A tak si fakt môžeme predstaviť, s akou takou obnovenou horlivosťou potom predniesol svoj zaužívaný rúženec a ako veľmi ho tento zázrak podnietil k ďalšiemu pokračovaniu v tom, že sa má modliť. Že vlastne samo nebo mu to schválilo. Ja som rád, že si spomenul vlastne ten rúženec, lebo v podstate my robievame vlastne 24-hodinové rúžence, robíme v máji tú reťaz 31 dní, 24 hodín. Stále vlastne ľudí nabádame v dobrom k tomu, aby sa modlili rúženec. Teraz si vlastne iba potvrdil, že aj rúžencom sa dá pomáhať dušom vo čistci. A máme ešte vlastne akoby ďalšiu, to je svetinina, čiže svetená voda. Povedzme si ešte aj o jej účinkoch. Sú nejaké jej účinky na, ako pomoc pre duši vočistci? Sú, aj keď je to svetenina, ale jej účinky sú veľké. Všetci teológovia sa zaiste zhodujú, že svetená voda sa používa srdcom a so skrušenou modlitbou a môže vyhľadzovať aj naše ľahké hriechy. A pretože duše v očistci trpia z väčšej časti za ľahké hriechy, je zrejme, že svetená voda musí byť pre nich veľmi prospešná. Svetená voda má však aj iné vlastnosti. Okrem vzývania Božieho mena, cirkevnými modlitbami je dobrým prostriedkom proti zlému duchu, od ktorého bývajú duše v očistci často trápené. A svetená voda má pre duše v očistci veľkú cenu. Dokazuje to aj cirkev. Je častým používaním pri všetkých obradoch, pobožnostiach konaných za úbohé duše, čo im je na potechu. A dosvedčuje to nejedna skúsenosť. Svätý Deodát o dušiach v očistci hovorí, ako jemný dážď občerstvuje horúčavo zvednuté kvety, tak občerstvuje i svetená voda kvetiny horiace v očistci, totiž úbohé duše. Teatínsky páter Felix Fossa vraví, že sa mu zjavil istý kňaz, ktorý hovoril, že keď svetenou vodou kropia miesta, v ktorých odpočívajú naše tela, oni cítia také uľahčenie, ako keby boli preložení do samého raja, aspoň na tú chvíľu. Preto keď kňaz kropí mŕtvolu svetenou vodou, vyslovuje slova Boh, nech posilní tvoju dušu nebeskou rosou. Medzi zbožným ľudom je na mnohých miestach krásnym zvykom, že pri vstupe do kostola žehnajú sa svetenou vodou a kropia v duchu aj duše v očistci. Je to fakt naozaj spasiteľný zvyk. Kropiť tieto duše pri každej príležitosti, zvlášť ráno a večer. Kvapka svetenej vody je niekedy účinnejšia ako dlhá modlitba. Naša modlitba je často rozptýľovaná, vlážna. Modlitba cirkvi, spojená so svetenou vodou, sa vždy páči Bohu, bez ohľadu na to, kde, kedy a kým sa hovorí, za predpokladu, že je to povedané v mene cirkvi. Ctihodnej sestre Frances z Najsvetejšej sviatosti sa často objavovala zosnulá sestra, ktorá prosila, aby jej hrob bol pokropený svetenou vodou, pretože sa tým osviežila jej duša. Istému Božiemu služobníkovi Martinovi z Liege sa zjavovali duše z očistca a jedna mu okrem iných podrobností týkajúcich sa trestov tohto stavu očistenia odhalila, že duše v očistci pociťujú veľké zmiernenie bolesti ohňom tak často, ako veriaci pokropili svetenou vodou hroby, v ktorých boli pochované ich tela. Oni cítili jej účinky rovnako, ako keď
v živote človeka, keď je mu horúco a sa ovlaží vodou. No, takže môžeme byť presvedčení, že dušiam vočistci fakt poskytujeme veľkú útechu s božným užívaním svetenej vody. Je takým chválihodným zvykom, že keď sa pomocou svetenej vody dáva jedna kvapka pre nás a milujúcich členov našej rodiny, aby dostali ochranu pre dušu i telo, kvapka pre umierajúcich, aby zvlášť zomierajúcich hriešnikov, aby sa Boh pohnul a udelil im milosť obrátenia, a tretia kvapka pre trpiace duše vočistci. Koľko požehnania a skutočného blaha, zásluh a milosti by sme v priebehu roka získali pre našich dráhych a pre nespočetné iných ďalších takých ľudí, keby sme touto praxou, ktorú by sme si zaužívali do života, získali by sme fakt veľké množstvo príhovorcov počas života, v hodine smrti a potom na čas našej očisty v očisti. Tak často, ako vykonávame túto službu pre trpiace duše, budú vyžadovať tým, že sa za nás prihovárajú s horlivosťou, ktorá je pre najsvätejšie osoby na zemi nemožná. Budú sa za nás prihovárať tie duše, ktoré budeme kropiť, a taktiež ja verím, že Boh nezabudne na nás skrze našich blížnych a zariadi, aby sme aj my dostávali podobnú takú, dá sa povedať, úľavu, že aj naši žijúci budú určite pamätať na to a budú taktiež kropiť naše hroby svetenou vodou. No, tu si veľmi pekne vlastne povedal, porozprával a vysvetlil, aká je sila svetenej vody. Naozaj, že je to svetenina, ktorá je potrebná, a preto ja musím povedať, že je smutné stále, že my sme od tej svetenej vody ako keby odlúčení takýmto spôsobom, že v podstate dnes v kostole sa svetenej vode ľudia nemôžu dostať, čo je často pre nich jediný možný spôsob, ako sa môžu prežehnať svetenou vodou. Ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si nám znova trošku podhalil to zákulisie takej tej témy, o ktorej sa málo hovorí, o ktorej je málo napísané. Chcel by som zase upriamiť, respektíve ešte raz, aby si ľudia uvedomili, alebo aj keď si to spätne pozrú, že naozaj odpustky nie sú nejaký vymysel katolíckej cirkvi, aby prišla k peniazom, ale že naozaj tie zásluhy sa dajú obetovať aj živým, aj mŕtvým. Odpustky môžu byť čiastočné aj úplné. Toto odporúčam každému, nech si doštuduje, ako to naozaj funguje, lebo častokrát v tých debatách aj protestanti práve vyjadzujú na oči katolíkom, že používajú odpustky, že to je zjednodušený ten taký ako keby schematizmus používajú, že my dáme peniaze a kúpime si nebo, tak toto určite nefunguje. Čiže aj to si treba doštudovať. Almužna, veľmi pekne sme si tam rozobrali, že naozaj, ak je Boh na prvom mieste, tak človek nemá za mamonu peniaze a je ochotný sa s tými peniazmi podeliť, a keď to robí tak, že dávate peniaze na správne miesta chudobným a tým, ktorí môžu vykonať dobro, tak potom spätne dostáva mnohonásobne viac tých milostí. Svätý ruženec, o tom my rozprávame stále, v podstate je to modlitba, ktorá prináša obrovskú pomoc dušiam očistci, a nakoniec svetenina, svetená voda, o ktorej sme povedali, že v podstate teraz nám chýba, a určite budeme chcieť aj určite sa ľudia tešia na to, keď konečne tie obmedzenia opadnú a skončia a ľudia sa dostanú k svetenej vode. Všetkým veľmi pekne ďakujem za tieto poučné slova. Prajem všetkým poslucháčom otvorené srdce, nech naozaj premeditujú tie slova, nech sa zamyslia nad tým, čo tu všetko zaznelo. A hlavne, nech to pretavujú do praxe. Nech využívajú odpustky, dávajú almužnu, modlia sa rúženie, zažehnajú sa svetenou vodou. Toľko v krátkosti recept, ako pomáhať dušiam očistci. Prajem všetkým požehnaný čas. Ďakujem veľmi pekne. Tebe.